Tak, sme tu všetci, ktorí tu máme byť. Moja predpoveď, že začneme na 18:15, vyšla takmer na minútu. Dámy a páni, dovoľte, aby som vás privítal v našich priestoroch Pravicového domu. Je to sídlo strany SAS, Sloboda a Solidarita pre východ. Táto udalosť sa nazýva Pravicová kaviareň. Ak ste na nej prvýkrát, tak vás tu srdečne vítame. Ak ste už na niektorých častiach predošlých boli, tak sme veľmi radi, že ste opäť nás navštívili. Snažíme sa robiť tento formát minimálne raz mesačne s podľa nás veľmi zaujímavými hostiami a dúfam, že dnes to nebude ináč. No a ja začnem už predstavovaním, použijem ťahák, aby som nič nedoplietol. Po mojej pravici sedí generál poručík Pavel Macko, predseda Demokratickej strany Občianski demokrati Slovenska. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Po jeho pravici Miloslav Vlachovský, diplomat a v roku 2003 bol aj ministrom zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky. Dobrý večer. Dobrý. 2023. A na domácej palubovke sedí Karol Gálek, team leader strany SAS pre energetiku a poslanec Národnej rady Slovenskej republiky. Karol, vitaj. Pekný večer, prajem. Dnešná diskusia bude trvať približne hodinu 10. Prejdeme si nejaké témy, ktoré som si dovolil pripraviť a potom budeme veľmi radi, ak sa do diskusie zapojíte. Ak by boli nejaké technické problémy so zvukom, kľudne nám naznačte. Je ma počuť dobre teraz, aby sme to mali hneď vyjasnené na začiatku? Dobre. No ako som spomenul, dnešná diskusia bude o bezpečnosti a dovolím si tvrdiť, že bezpečnosť, verím, že páni so mnou budú súhlasiť, bezpečnosť nie je len o nejakej sile, o nejakej možno hrubosti, ale je to aj otázka informácií, je to otázka aj energetiky, je to otázka aj nejakého zmýšľania, mindsetu, preto tu máme všelijaké tie hybridné informačné vojny a tak ďalej a tak ďalej. Ale kým si povieme, ako podľa našich hostí by ten svet mohol vyzerať a čo by Slovensko mohlo a malo robiť, tak poďme si najprv narysovať ten pôdorys toho, že čo sa tak momentálne deje, pretože si všímam, že ani na to nejaký jednotný názor momentálne v tom politickom alebo novinárskom éteri nie je. Ja by som začal možno takou trošku provokatívnou otázkou. Pred pár týždňami, keď tu sedel na vašom mieste pán Dzurinda, tak zabrdli sme aj do témy, že suverenity. A on vravel, že v podstate gro kompetencií tak či tak, keďže chceme byť súčasťou nejakého väčšieho celku, tak už sme odovzdali. To znamená, že už o malých veciach my sami rozhodujeme. Pozerám sa na ten dnešný svet a uvažujem, že či podobný osud nestretáva aj iné krajiny, len možno v takej inej konotácii, pretože napríklad aj tá Ukrajina, hovoria mnohí, že ona sa nemôže len tak rozhodnúť, že súčasťou ktorého bloku chce, pretože má vedľa seba veľkého suseda, ktorý na ňu tlačí. Mňa by veľmi zaujímalo, že keby napríklad také Mexiko sa chcelo rozhodnúť, že bude súčasťou nejakej aliancie s Čínom a Ruskom, že čo by na to povedali Spojené štáty. Žijeme, páni, vo svete, kedy si krajiny nemôžu povedať, čo chcú, aký chcú mať osud, aký chcú mať vývoj? Nie. Žijeme vo svete, keď si to krajiny môžu povedať, len si to musia zvážiť. Naozaj si myslím, že otázka suverenity je predmetom medzinárodného práva, podľa toho Slovensko je suverénny štát. Ide o to, ako tú suverenitu prejavujeme a čo ňou chceme dosiahnuť. A podľa mňa cieľom našej suverenity by mala byť prosperita a blahobyt občanov a bezpečnosť občanov Slovenskej republiky a k tomu ten, ktorému odovzdáte moc prostredníctvom volieb, by sa mal snažiť urobiť čo najviac krokov. To, čo mňa trápi ako bývalého diplomata a ako bývalého ministra zahraničných vecí a európskych záležitostí, je to, že vidím, že niekto, kto je tým poverený, pretože vyhral voľby, zostavil vládu, robí presný opak. Hej? Robí niečo, čo nie je v záujme
dlhodobom občanov tejto krajiny a proste ide to v dlhodobom kontexte proti bezpečnosti a prosperite občanov Slovenskej republiky. A preto chodím na tieto besedy, preto chodím po Slovensku a preto sa snažím o týchto veciach diskutovať. Suverenita je fajn, a Slovensko ju má, treba vždycky rozmýšľať o tom, ako ju čo najefektívnejšie prejavovať a samozrejme vždy si treba dobre uvedomiť a rozlíšiť, kto sú naši priatelia a kto nie sú naši priatelia a z toho pri uplatňovaní tej suverenity vychádzať. Pán Greml, ako to vy vidíte? Tak, ak neexistuje absolútna sloboda, tak neexistuje ani absolútna suverenita v tom zmysle ako niečo abstraktné, že nikto mi nebude do ničoho rozprávať, budem si robiť, čo chcem, veď ani jeden z nás si nemôže robiť úplne, čo chce, lebo žijeme v nejakom väčšom zoskupení, v nejakom väčšom celku. To neznamená, že ja musím počúvať, čo vy chcete, alebo si myslíte, že ja by som mal chcieť. Ale jednoducho, ja musím byť natoľko aj rešpektujúci, že aj vy máte svoje práva, aj vy máte svoju suverenitu, aj vy máte svoje požiadavky a potreby a nemôžem ich ja presadzovať tak, buď by som bol jediný na svete, alebo sám, ako Robinson Crusoe niekde na ostrove, alebo sme v nejakom spoločenstve a tým pádom, kde končí, alebo moja sloboda končí tam, kde začína sloboda vo všetkých ostatných. Podobne to aj s krajinami. To znamená, tí, čo rozprávajú dnes o suverenite, tak rozprávajú o nejakom umelom koncepte, nejakom nereálnom koncepte, ktorý je vymyslený absolútnej suverenity, že my si budeme robiť, čo chceme a na druhej strane vidíme, že nerobia si, čo chcú, chodia a doprosujú sa po kolenačky tam, kde sa dá. To znamená aj z hľadiska suverenity podľa mňa, a to je tak, ako ja to vnímam, ako to komunikujem aj v tom širšom bezpečnostnom kontexte, suverenita je schopnosť slobodne sa rozhodovať a robiť racionálne voľby, ktoré ale musia slúžiť k môjmu prospechu, musia slúžiť k prospechu toho celku, ktorého som a dokonca aj toho väčšieho celku, napríklad aj suverenita Európskej únie alebo NATO, spočíva v tom, že ani NATO, ani Európska únia, ani akékoľvek iné zoskupenie na svete si nemôže robiť všetko, čo chce, dokonca aj v tom OSN, a tam nie sú všetky krajiny sveta, to by Miro lepšie povedal, tak ani tie si nemôžu robiť úplne, čo chcú. To znamená, pre mňa je suverenita vtedy, ak mám efektívnu schopnosť presadzovať svoje záujmy, nadväzovať kontakty, väzby, a to už nadväzujem na kolegu, tak, aby som ich vedel čo najlepšie presadzovať a vtedy som suverénny. To znamená, kľudne ja môžem byť suverénny, dokonca aj keby Európa federalizovala, pokiaľ mi ten konštrukt a tie podmienky v tej federácii umožnia sa rozvíjať, tak je to lepšie ako izolovaná suverenita, ktorá mi vlastne umožní samostatne a suverene odumrieť, pretože vlastne som sa vyčlenil zo spoločenstva. Pre staršie ročníky, vy si pamätáte taký ten kvázi sci-fi film český Osada Havranu, keď sa vlastne z tej prvotno-pospolnej spoločnosti ten šaman vyčlenil a na konci buď teda nejakým extrémnym spôsobom prežil, ale vo všeobecnosti tí, ktorí chcú mať tú ultimátnu, úplnú suverenitu, tak vlastne len suverénne, nie sú aj tak suverénni, ale suverénne si myslia, že sa odizolujú od všetkých. Takže mali by sme byť integrovaní a to, že ako ďaleko chceme ísť, to je na nás. A teraz priama vaša otázka bola, že či je dneska taký svet, že si krajiny môžu alebo nemôžu povedať. Nie je taký svet, že si nemôžu povedať, zatiaľ nie je taký svet, ale sú tu mnohí, ktorí by ho urobili tak, že my veľkí si budeme môcť povedať a vy ostatní malí sa budete musieť zaradiť, alebo niekedy my vás zaradíme, že v ktorom košiari budeme, ale to už je asi na pokračovanie tejto diskusie. To je ináč hlavná pointa mojej otázky. Áno, to som sa vlastne v podstate pýtal. To znamená, naozaj sme suverénni stále, to znamená, aj tá Ukrajina si môže vybrať slobodne, a pokiaľ si vyberú ostatní, či už tým, že ju nepríjmeme medzi seba, alebo že niektorí iní jej budú škodiť kvôli tejto voľbe,
tak či tak sa bude musieť suverene, ale už bude mať ťažšie voľby. Už v tom spektre si nebude môcť vyberať to, že suverene sa rozhodne chcem byť v Európskej únii, chcem byť z NATO, no musia vás prijať. Už vtedy vám končí tá suverenita, lebo aj to rozhodnutie je suverené do tej miery, do ktorej vám nepovedia tí partneri, no dobre, ale keď chceš byť v Európskej únii, tak máš ako je komunitáre, alebo teda spoločné právo, spoločné usporiadanie, musíš hrať podľa rovnakých pravidel. Veď aj tu sedíme podľa rovnakých pravidel. Keby sem prišiel niekto a začal by tu kričať, napriek tomu, že teraz hovorím ja, no tak asi by tá jeho suverenita skončila tak, že buď by som odišiel ja, alebo on, ale jednoducho nemôžeme dvaja naraz hovoriť. Áno. Karol, ty si expert na energetiku. Energetika je oblasť, kde v rámci Slovenska tej také nejakej, že suverenity asi môže byť najmenej. Ja si pamätám po vypuknutí vojny, vy ste s Richardom dokázali zabezpečiť jadrové palivo z krajiny, ktorá ako doteraz, ale hlavne vtedy bola pod veľkým emočným tlakom, aby sme nič z nej nemali, ani vzduch, aby sem neprúdil. A vy ste to nakoniec dokázali, lebo ste museli. Dnes my si vieme vybrať, z ktorej strany sveta, z ktorej strany kompasu budeme tie energie brať, ale stojí to nejakú cenu. Ako tú suverenitu vnímaš ty? Ja som veľmi rád, že sme členmi Európskej únie, že sme členmi NATO a že máme naozaj jasne stanovené hranice a nejaké pravidlá, pretože ja si neviem predstaviť, že by sme neboli súčasťou týchto spoločenstiev, kde by sme dnes boli po roku a pol tejto vlády. Obávam sa, že by sme tu mali suverenitu veľmi oklieštenú a diktovanú práve z Moskvy. A pýtal si sa na tú energetiku. Tá energetika, ja vždy hovorím, nikto nie je ostrov. A veľmi krásne sa to prejavilo, nebudem hovoriť teraz o tom jadrovom palive, k tomu sa možno dostaneme neskôr, ale veľmi krásne sa to prejavilo práve po vypuknutí tej vojny a po začiatku energetickej krízy. Zrazu všetci sa začali báť, že budeme mať dostatok energií, budeme mať dostatok elektríny, plynu, ako je to vlastne s tým spoločným trhom. Sedel som na vláde, kde niektorí ministri zrazu povedali, ale však my máme dosť elektríny, veď my si vyrobíme elektríny dosť sami pre seba, odstrihneme sa pekne krásne od toho spoločného trhu s energiou a budeme dodávať všetku elektrínu, ktorú sme si vyrobili pre našich odberateľov, pre naše firmy, pre naše domácnosti. Čo by to znamenalo? Áno, na nejaký čas by sme sa zasanovali, ale súčasne by sme tým poškodili ten vnútorný trh, ktorý by sa mohol veľmi ľahko rozpadnúť. Trh, ktorý sa budoval desiatky rokov. Trh, z ktorého sme my benefitovali desiatky rokov. To, že dnes máme lacné ceny energií, možno, že niektorým sa to nezdá, ale dostajeme sa aj k tomuto. My máme naozaj pomerne lacné ceny energií vzhľadom k tomu, že my si tie energie vieme vyrábať a predávať v rámci celého spoločného trhu. Prepáč, len tie lacné máme v porovnaní s minulosťou alebo v porovnaní s okolitými štátmi? Všeobecne hovoríme o trhu. My máme jeden veľký trh a jednoducho neviditeľná ruka trhu je tá, ktorá určuje tie ceny energií. Pokiaľ by sme boli my sami odkázaní na to, že my tu máme nejakých výrobcov a my sami si tie energie spotrebovávame, tak sme pomerne malý trh. A tá cena elektriny napríklad by nám veľmi kolísala, pretože my nevieme vyrobiť v každom okamihu toľko elektriny, koľko je napríklad k dispozícii, alebo to koľko je na odbere a presne naopak. Čiže v niektorých časoch by tá elektrina bola nulová, možno záporná, inokedy by to zase strašne vyskočilo. A ten priemer by bol omnoho výhodnejšie, ako keď my tú elektrínu vieme dodať do Francúzska, do Nemecka, komukoľvek inému, keď ju vieme zdieľať. Úplný iný prípad je to zase v prípade plynu, kde my si nedokážeme vyrobiť alebo vyťažiť toľko toho plynu. My si vyťažíme možno, že 2% našej spotreby, ale všetko ostatné musíme odobrať. To znamená, kde je tá suverenita? My sme suverení možno, že v elektrine, benefitujeme desiatky rokov z toho, že sme na spoločnom trhu, naši výrobcovia my sami, prispievame do toho, benefitujeme z toho, v prípade plynu sme čistým beneficientom, tak kde my môžeme kričať, že halo, my sa ideme uzatvárať. Takže ja som rád, že sme súčasťou takýchto spoločenstiev, že máme jasne nastavené pravidlá, prináša to svoje obmedzenia, ale na druhej strane, ako aj pán Macko povedal, ten integrovaný trh, respektíve tá naša možno integrovaná, odovzdaná nejaká solidarita, keď už sme na území strany Sloboda a Solidarita, nám dáva o mnoho viacej benefitov, ako keby sme boli stále samostatní. Ak by som tak mohol zhodnotiť tento prvý šprint, tak zapamätal som si správne, ak si zapamätám to, že de facto Slovensko pred niekoľkými rokmi sa rozhodovalo, súčasťou ktorého celku a myšlienkového prúdu na svete bude súčasťou. Nejak sme sa rozhodli.
to prináša aj nejaké záväzky, ako každé nejaké partnerstvo. A my na to ako keby sme neboli že pripravení, že my očakávame stále tu nejakú tú autonómnosť, tú slobodu, ale pritom si neuvedomujeme všetky tie záväzky, lebo počul som to aj z vašej strany, teraz to aj Karol spomenul, vy taktiež ste sa toho dotkli. Nie je toto práve ten náš problém, že si uvedomujeme, že sme v manželstve, ale stále chceme žiť nejakým spôsobom slobodne? Nie je to len slovenský problém, bohužiaľ tieto prúdy aj politické sú vo viacerých krajinách, veď sme videli Talian, teraz mi vypadlo Matteo Salvini, takisto razil túto teóriu Lepenová podobne. Je to ako keby ten večný boj medzi tým národným egoizmom a tou solidaritou v rámci väčšieho celku. Ale veď sa pozrime, veď to je nezmyselná konštrukcia. Veď si zoberte, aj tá Slovenská republika existuje ako princíp solidarity občanov, lebo tí občania vyskladali ten štát. V meste tá komunita vyskladá to mesto proste a musí sa nejako spolupodielať, alebo potom môžeme ísť do absolútnej anarchie, že každý si bude robiť, čo chce. A ja taký svet vzhľadom k profesii poznám, kde potom to je také, že aj v Afganistane, keď ste dali aj toho policajta, on keď dostal zbraň, že pre nás nebol problém vycvičiť niekoho, ovládať tú zbraň a začať robiť policajta, ale dať mu do hlavy, že je policajt. Lebo prvé, čo bolo, ja mám teraz väčšiu zbraň, ako tí ostatní, ja teraz budem vyberať, ja teraz budem diktovať. To znamená, toto je, ale veď spoločenstvo sa vyvíja. To nebol, ani ten staroveký Rím nebol prvý, veď aj predtým sa tie útvary, ktoré samozrejme boli možno primitívnejšie, sa vyvíjali. To znamená, to, čo teraz hovoria, je to o tom, že musíme si nájsť, že kde je väčšia rovnováha, veď aj americké kolónie sa rozhodli, tí dokonca sfederalizovali. Ale skôr než sa to stalo, tak 3 roky špekulovali, to boli tie listy federalistom, že písali, my sme to nemali, túto diskusiu. Ale tam sa vlastne bavili medzi sebou v rámci toho spoločenstva tí, ktorí sa dokázali baviť a bavili sa o tom, že čo je lepšie, či každá tá kolónia bude samostatne, alebo niečo stratia zo svojej suverenity a dajú to pod spoločné rozhodovanie, ale budú mať z toho tú väčšiu robustnosť, ten väčší benefit. Aj v tom futbale není 11 jednotlivcov, ale na konci to musí byť jeden tím. Pokiaľ to je 11 jednotlivcov, tak to ste videli v športe aj v hokeji, že mali sme koľkokrát najlepšiu zostavu, ale neboli dobrý tím. A nedokázali uhrať ani to, čo uhrali tí akoby menej špičkoví hráči, ale stále dosť kvalitní na to, aby keď vytvorili tým, tak to uhrali. No. Takže toto je podľa mňa to podstatné, že ten egoizmus tu vždy bude, ale je nezmyselný, pretože potom my sme na polceste, jednoducho buď pôjdeme ďalej a budeme sa integrovať, alebo sa vrátime o krok dozadu, ale nemáme garanciu v tom čoraz väčšom svete, kde sú hráči, a už ťa pustím, kde sú takí hráči. Teraz vidíme, že India, Pakistan. Ja som to hovoril, tí, čo počúvate radar. Veď nám hrozí konflikt 2 jadrových krajín, ale keď si spočítate, že dohromady tie 2 krajiny majú 1,45 miliardy a tá ďalšia 270 miliónov, to je štvrtina ľudstva. A ešte vedľa je Čína, ktorá má ďalšie takmer 1,5 miliardy. To už sa bavíme skoro o polovine ľudstva, ktoré sa dokáže dostať do konfliktu. Takže 100% nezávislosť, no všetko je so všetkým prepojené. Sme v prepojenom svete. Čokoľvek, čo urobíte na ulici, dostaneme si to, áno. Sa dostane aj k tomu druhému. Len keď si spomínal federalistov a Spojené štáty, ja som tam slúžil v roku 2003-2007, mám tú krajinu veľmi rád a mne utkveli veľmi hlboko slova jedného zo zakladateľov, alebo jedného z tých otcov zakladateľov, veľkého diplomata mimochodom Benjamina Franklina, ktorý vtedy vyhlásil: either we will hang together, or we will be hang separately. V preklade, buď sa spojíme, alebo buď sa dáme dokopy, spojíme sa, alebo odvisneme jednotlivo. Lebo však vedel, že sa búria proti kráľovskej moci a že konečným výsledkom toho, keby boli neúspešní, je, že proste budú konfrontovaní s trestom vlasti zrady a že môžu odvisnúť. Ale dokázali sa spojiť, dokázali nájsť tú cestu a o tom to je, že v dnešnom svete sa treba skôr spájať, podľa mňa. My môžeme mať na Slovensku pocit, že sme relatívne malý, nie sme malý štát, sme stredne veľký štát, keď sa pozrieme na ostatné štáty Európskej únie, no lenže v dnešnom svete je aj Európa malá.
Hej? Alebo relatívne malá. Hej? Tá Európa je vtedy silná, keď sa dokáže spojiť aj rešpektovaným hráčom práve preto, že dokázala vytvoriť tú Európsku úniu a že dokáže poskytnúť najväčší funkčný trh na svete. Preto je zaujímavá. Náš kredit u našich zahraničných partnerov potom, ako sme vstúpili v roku 2004 do Európskej únie, výrazne stúpol. Ja som bol vtedy, ak som už spomínal, v Spojených štátoch. A ja si pamätám to, ako sme pristupovali do EÚ a ten prvý šok bol, že zrazu ten objem informácií, ktoré sme ako diplomati začali dostávať, lebo sme ho začali dostávať aj od iných krajín Európskej únie, aj zo spoločných zasadaní, to sa asi z 10-násobilo. Lenže reálne sa z 10-násobilo nielen ten počet informácií, ku ktorým sme mali zrazu prístup, ale aj proste naša skutočná sila, lebo zrazu sme boli súčasťou väčšieho celku. A keď sme hovorili o tom Rusku a energiách, tak neslobodno zabúdať, že súčasťou problému, ktorý žijeme, je to, že tá krajina sa rozhodla weaponizovať energiu. To znamená využiť to, že má tie energetické zdroje a to, že Európa do istej miery od nich závisela a túto závislosť využiť na to, aby cez to získala silnejšiu mocenskú pozíciu. Takže toto si treba uvedomať vždy na začiatku a tá cesta k tej slobode a suverenite viedla práve cez to odstrihnutie sa od tejto závislosti. Ja ale otázku len o jednu vetu rozšírim, že mne sa veľmi páči toto, čo ste obaja páni povedali, a síce, že súhre alebo fungovaniu tomu zväzku bráni egoizmus. Ale nebol aj egoizmus napríklad takého Nemecka, ktoré si vlastnú rúru chcelo s Ruskom postaviť? Ako je v tej energetike to povedomie také, že musíme ťahať všetci za jeden povraz, alebo aj tam vidíme takých egoistických hráčov v rámci Európy? Samozrejme, každý si chráni svoje záujmy a obzvlášť takíto veľkí hráči. Ale ja sa ešte vrátim aspoň krátko k tým benefitom, o ktorých si hovoril. Nedávno som počúval jeden podcast, ktorý sa týkal práve Európskej únie a tam bolo spomínané napríklad naše pripomenie k Írsku. Írsko v čase, kedy vstupovalo do Európskej únie, takisto bolo krajinou, ktorá bola ekonomicky veľmi nízko, podobný počet obyvateľov. V priebehu niekoľkých rokov práve vďaka tomu, že dostávali tie príspevky, eurofondy mohli čerpať z tej spoločnej európskej kasy, sa dostali na úroveň čistého placu. A od tohto momentu sú na to pyšní. Hrdia sa tým, hovoria, áno, my sme radi, že vieme teraz naspäť vrátiť to, čo nám bolo dané, že sme sa takto rýchlo dokázali vypracovať na rovnakú úroveň, ako sú naši ostatní partneri v Únii. Našim problémom je práve ten opačný trend. To znamená tí politici, ktorí tvrdia, pozor, my budeme za chvíľku čistými prispievateľmi, veď to bude katastrofa, my budeme musieť niečo splácať Európskej únii. Ale my sme práve takisto z toho na tom úplnom začiatku benefitovali. A prečo by sme aj my nemali v konečnom dôsledku byť hrdí na to, že práve vďaka týmto príspevkom sme sa dostali na tú úroveň, kedy takisto my môžeme pomáhať tým slabším. Teraz by som rád sa ponoril do jednotlivých oblastí za každého. U vás je to armáda, u vás by som spojil biznis a aj ekonómiu, aj vzťahy. U teba, Karol, to je jasné, tiež tú energetiku. A síce, že nie je to teraz aj o tom, že nechcem ich nazvať, že narušitelia, ale tí oponenti nášho zväzku, ktorého sme my súčasťou, teraz to nejakým spôsobom dokážu veľmi efektívne využívať a nahlodávať. A síce to, že aj tá Európska únia a aj aliancia určite zažíva svoje krízy, je vystavená mnohým krízam, či už sú tu covidové, energetické alebo akékoľvek iné. A samozrejme mnohokrát aj lídri zlyhajú, veď padajú vlády nielen u nás, ale kdekoľvek. A teraz sú tu isté strany a ľudia, ktorí ako keby naznačovali, že je tu lepšia alternatíva smerom na východ. A teraz by som bol zvedavý, že ako vy to vidíte v tých svojich oblastiach. Lebo ja na internete veľa vnímam tých komentárov tej druhej strany politického spektra, kde a tam by nám bolo lepšie a s Ruskom lepšie a Čína je tu, sa o nás postará a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Ako to vy vnímate v rámci svojich
svojich oblastí. Ja začnem a rovno poviem, že lebo samozrejme aj v tom širšom kontexte som 7 rokov v civile a niekedy ma hnevá, že ma škatulkujú, lebo ako keby tá armáda bola niečo separé. Nie. Armáda je v tej pyramíde nástrojov štátu, niekde má nejakú pozíciu, ale tá sa odvíja od toho, ako máte ekonomiku, ako máte vzdelanú populáciu, ako máte zdravotný stav. To znamená, to sa nedá odčleniť. Je to jeden z rozmerov tej spoločnosti a to, aká je bezpečnosť a či tú bezpečnosť garantujete vlastnou armádou, či ju garantujete vlastnou armádou a nejakým garantorom, alebo či si ju negarantujete a spoliehate sa na to, že máte ako Švajčiarsko, že máte rešpektovanú neutralitu, alebo potom ste v takej pozícii, že čakáte, kedy to spadne a jednoducho stanete sa korisťou, lebo taký svet je. Takže ja to poviem tak. Čísla a fakty hovoria za seba. Takže vždy, keď hovorím o tom, že prečo Fico chodí do Ruska a podobne, ja sa na to pozerám racionálne. Samozrejme, moja emotívna väzba je k tomu západu, aj civilizačnému som naviac aktívny katolík, tak ako ja nepôjdem do Orientu niekde. Aj to pravoslavie, to je úplne iný mechanizmus, to je to isté v islamskom svete a v pravoslaví sú veľmi podobné v tom, že vlastne štát a náboženstvo sú totálne previazané do jednej mocenskej štruktúry. U nás to je trochu inak, aj keď tiež sme mali periódy v histórii. Takže ja keď sa na to pozriem, tak pochopil by som, že Fico sa ide kláňať do Moskvy, a že nás chce aj vytrhnúť z tej Európskej únie, ak by mal lepšiu alternatívu. No tak sa na to pozrieme, že čo to tá lepšia alternatíva je. A to nemyslím teraz dankové propagačné, že dojde do GUMu, to je taký obchod v Červenom námestí na rohu, ktorý bol ešte za Sovietov, to bol taký obchod. Ja som bol v tom obchode, však tam bolo všetko. No, Gasudarstvený univerzálny magazín. Ale keď vám poviem, ja som pristával v Moskve nie na Šeremeťove alebo Domodedovo, ja som pristával na letisku Čkalovskoje. To je vojenské letisko, ktoré je tak ďaleko, jak to Domodedovo, len je trošku južnejšie z iného smeru. A tam tých 30 kilometrov vy vidíte 3 éry. Vy vidíte agrárnu éru, to znamená naozaj ešte 17., 16., 15. storočie. Myslíte tou cestou z letiska do Moskvy? Tou cestou tých 30 kilometrov vidíte industriálnu éru a to je ten bordel a hrdza na kraji mesta, kde sú ešte nejaké tie fabriky a potom dojdete do tej modernej éry 6-prúdé, 5-prúdé cesty, proste teraz najväčšia hustota Mercedesov, to už na konci 90. rokov tam bolo a ľudia mali 3 práce. Takže keď sa reálne na to pozriem, na periférii Ruska permanentné konflikty, reálne. Videli sme Azerbajdžan, Arménsko, vidíme, že v Moldavsku, ako je to, vidíme Gruzínsko. Celá tá periféria takejto ríše je jedna tektonická zóna, kde tí ľudia nevedia. Stabilita. Veď v Gruzínsku si myslíte, že sa budú integrovať do Európskej únie, pokiaľ ste normálny podnikateľ, začali ste robiť biznis, dneska vidíte, že zrazu sa vám to všetko pretne a máte sa preoračiť do Ruska, ale v Rusku nič není, pretože majú úplne inú štruktúru ekonomiky. Takže vojensky, bezpečnostne je to iné, nezískame tým lepšiu garanciu bezpečnosti, lebo Rusko nás skôr do tej vojny zaťahne, ak to na to napriek tomu, čo všetci rozprávajú, lebo poviem len poznámku, Irak nebola vojna NATO. To bola vojna Američanov a našli si na to nejakú koalíciu ochotných, ale nebolo to konanie aliancie NATO. A takže to je táto vojenská stránka a ekonomická je deto. Veď sa pozrite, aká je životná úroveň dokonca aj v tom Srbsku. Veď ja mám 60 rokov. Jugoslávia, na to sme pozerali mnohí tí, ja som bol chudobnej rodiny, takže ja som nemal ten šedý pas. Ale tí, čo mali šedé pasy, tak sa pozerali na tú Jugosláviu aj proti Československu, kde bola. Ale reálne, štartovali sme zhruba na rovnakej čiare, Československo bolo trochu lepšie, či Ukrajina, či Gruzinsko, či Moldavsko, tak nech sa tam idú pozrieť. Nech sa jednoducho pozrú, ako sa v tých krajinách žije, nech sa idú pozrieť do Ruska, do Omska, ako sa tam žije, nie v Moskve, a v tej Moskve, ja som chodil do Moskvy často, kolega tam bol v 90. v 90. rokoch tam bol zástupca Technopolu, a platil vtedy v Moskve za malý trojizbový byt $3,000, čo bol obrovský peniaz na Rusko, lebo vtedy ten plat bol okolo $70. A on to tam platil. Ľudia, ktorí bývali v Moskve, tak povedali aj tí bežní ľudia, taxikári podobne, mal 2-3 roboty, aby uživil rodinu proste, lebo býval vo veľkom meste. Keď bývate niekde v Jakutsku, tak vás to netrápi, lebo máte strechu nad hlavou a nejakú obživu a na nič viac sa tam nikdy tí ľudia nezmohli.
Takže to je ten rozdiel a preto ja hovorím, nemáme lepšiu alternatívu, keď mi ju niekto ukáže, aj že je dlhodobo udržateľná, poďme sa o tom baviť, že či to napriek tomu kvôli iným faktorom, civilizačným, kultúrnym a tak ďalej, nebude lepšie zostať v tomto západnom svete, kde sme 1000 rokov. Chcem vás ešte trošku dotlačiť aj do takej konkrétnosti, lebo áno, vy ste pekne načrtli tú alternatívu, o ktorej sa nás snažia politici presvedčiť, že je veľmi pekná, ale... Niektorí politici. Áno, presne tak, ale všetci, čo máme internet a trošku radi hľadáme, tak ako vieme si tie informácie tiež nájsť. A je to tak, a ja to vidím úplne, že rovnako, ale ja by som, okrem toho marketingu, mňa by zaujímalo, že či vidíte vo svojej branži aj tie aktivity u nás, už voľaké tie špionáže a rôzne tie hybridné vojny. Veľmi stručne, lebo to by sme mohli na budúci týždeň idem a mám sériu prednášok v Nemecku na túto tému, chodím tam pravidelne, alebo aj do ďalších krajín. Sme subjektom, to znamená, alebo terčom, aby som to po slovensky povedal, terčom masívnej kampane. Putin nevyhráva vojnu na Ukrajine, ale a nie je to len Putin, samozrejme robia aj Číňania, robia aj tí Američania, však to robia všetci, ale každý to robí nejako. Keď sa pozriete na to, ako robia Francúzi, tak majú nejaký alebo Briti majú British Council a učia jazyky a podobne. A je to naozaj v tej rovine tej pozitívnej propagácie, že každý vták svoje perie chváli, no tak snažia sa vás pritiahnuť tej svojej kultúre podobne. Ale už keď sa pozriem na Čínu, robí to veľmi skryte, ale masívne. Snaží sa vlastne neustále vybudovať tú závislosť a vlastne šíri neustále tie svoje ideologické naratívy a mocenské naratívy do tej spoločnosti. A keď sa pozrieme na Rusko vlastne tú hybridnú vojnu vyhráva. Ako reálne si povedzme, že čo by muselo investovať, aby dosiahlo chovanie Spojených štátov také, aké má teraz, keby to chcelo dosiahnuť silou. Skôr by to skončilo konfliktom a v tom by to neustáli. To znamená, darí sa im, oni nenadarmo robia strategickú korupciu, sabotáže, to by sme tu mohli rozoberať. Včera som zrovna pozeral dobrú mapku. Minulý rok bolo zhruba 500 incidentov v Európe, ktoré podozrievame, že sú za nimi ruské služby, či už cez najatých, alebo priamo cez ruských agentov, alebo cez najatých hráčov. Z toho o stovke bezpečne vieme, že ich vieme atribuovať, že ich vieme naozaj preukázateľne pripísať ruským aktivitám a ten zvyšok radšej nehovoríme, lebo keď to nevieme preukázať, lebo potom presne povedia títo alternatívci, aby som ich slušne nazval, tak keď sa im aj zablokovali tie stránky, tak oni vlastne povedia, že zase ste robili humbug, zase len, že trpíte rusofóbiou. Realita je tá, že boli zachytení tí ruskí agenti, ktorí sa snažili prenajať, alebo zistili, že sú nespokojní odborári, inak pozerajú na vaše sociálne siete, chodia mne tam, ale nielen mne, hoci komu. Zistili, že v dodávateľovi na Iris-T, to je ten systém protivzdušnej obrany nemecký, subdodávateľ, že tam má nespokojných odborárov, normálne sa snažili získať ľudí na sabotáž, ktorí by mali poškodiť tú linku. Chceli zabiť toho Armina Papergera, ktorý bol šéfom Rheinmetall. Prečo? Lebo Rheinmetall bol prvý, Armin Paperger povedal, čo sa bavíte, veď tie mardery tu sú v tom depe, ktoré už je zvyradené, my ich vieme uschopniť, nechceme za to nič. Len to schváľte, dajte tomu zelenú a pošlime ich na Ukrajinu. Armin Paperger bol prvý priekopník, ktorý tlačil to, aby investovali na Ukrajine a dnes tam tie fabriky aj fungujú. Preto chceli zabiť. Oni vedia aj tí Rusi, že týmto nezastavia. Ale Borisa Nemcova tiež nezabili, pretože tým zabili celú opozíciu. Ale poslali odkaz všetkým ostatným, že pozor. Budete sa zahrávať s našou mocou, skončíte. Takže toto funguje. Funguje to veľmi intenzívne, ale problém je na našej strane. Tá hrozba není z Ruska, ale od nás možno kvôli tomu to chcem dať. V Taliansku, ktoré je akokoľvek kritické, Taliansko odsúdilo tých špiónov, ktorí vynášali informácie na 27 rokov basy. A my sme dali podmienku. Plukovník, kolega, ktorý bol aj u mňa v NATO veliteľstve v Poľsku a v tej dobe už bol zrekrutovaný špión, takže asi donášal aj na mňa a na to centrum, tak plukovník ešte stále nemá uzavretý prípad. No krajina, ktorá sa nevie voči tomuto brániť, sa nebude vedieť brániť ani voči tým tankom a tým lietadlám. Lebo jednoducho to je tá vôľa. Asi sa možno nechceme. A to je diplomácia a energetiky teda. Ja voľne nadviažem na to, čo Paolo hovorí. A nadviažem na to tvojim kolegom, tiež generálom, len žil niekoľko tisíc rokov dozadu v Číne, volal sa Sun Tzu, tuším. Sun Tzu.
A on hovoril, že najlepšie vojny sú také, ktoré sa nemusia viesť, keď presvedčíte toho nepriateľa, že to má zbytočné. Hej? A toto oni robia, toto robia asymetricky a myslím si, že vnášajú rozvrat, nepokoj do Európy a presvedčajú nás o tom, že oni sú silní, my sme slabí. A bohužiaľ ja tvrdím, že Západ je vo vojne s Ruskom minimálne od roku 2014. Rusko je vo vojne so Západom. Počkaj. To je dôležité. Počkaj. Sme vo vojne s ním, len my o tom nevieme, alebo my sme si to dlhý čas nechceli ani len pripustiť, hej? Že Rusko je s nami vo vojne, že robí aktívne hybridnú vojnu na území členských štátov Európskej únie aj Severoatlantickej aliancie. A bohužiaľ Slovensko v tomto je jedna z tých krajín, ktoré sú osobitne zraniteľné. Lebo to je ďalší moment, ktorý je na Slovensku veľmi silne prítomný a ktorý už Paolo spomínal. My sme málo odolní. Tá resilience, tá odolnosť voči vonkajším vplyvom, voči takémuto typu podrývania, sabotáží a vlastne strategickej komunikácii nepriateľa je na Slovensku veľmi slabá v porovnaní povedzme s nordickými krajinami. Ja som slúžil ako veľvyslanec 4 roky v Dánskom kráľovstve, ale bol som v čulom kontakte aj so Švédmi, aj s Fínmi. Proste Švédom, Fínom a Dánom netreba veľmi vysvetľovať ľudovo povedané, kde je sever. Ale prečo tak podľa vás je? Je to tými politikmi alebo nástrojmi, ktoré nemáme? Je to vo vzdelaní, vo veľkej miere. Vo vzdelaní nie v zmysle, že aký stupeň vzdelania dosiahnete, ale akým spôsobom vás vychovávajú k tomu životu v spoločnosti. Hej? Taká tá občianská edukácia, na čo máme štát, akým spôsobom k nemu prispievame, že je to naša spoločná zdieľaná zodpovednosť, že to nie je tak, že od toho štátu iba pýtame štát daj, tu máme natrčenú ruku a proste štát sa postará a tak ďalej, že to nejakým spôsobom zdieľame. Hej. To pochopenie je trošku iné. Dáni nemajú problém platiť vysoké dane, ale nemajú ten problém preto, lebo za tie dane dostávajú kvalitné služby. Ja mám problém platiť nezmyselné dane na Slovensku, pretože nie len, že ich považujem za nezmyselné, ale aj viem, že nedostanem tú kvalitnú službu. A potom ešte niekto vymyslí takú idiotinu, ako je transakčná daň, čo je daň z pohybu, hej? Proste to nezdanujete ani zisk, ani obrat, to zdanujete proste iba to, že sa niečo sa hýbe z vášho účtu na iný účet. To sú veci, ktoré jednoducho sú otázkou dlhodobého vnímania, výchovy a toto podľa mňa na Slovensku sme dosť výrazne zanedbali a keď som sa rozprával s jedným z ľudí, ktorých na Slovensku považujem za významných reformátorov, s Ivanom Miklošom, ja som bol poradca predsedu vlády Mikuláša Dzurindu, potom som bol aj poradca predsedu vlády Eduarda Hegera, ale podľa mňa na Slovensku sa reformy zastavili vlastne v princípe po vstupe do EÚ a do NATO a odchodom Dzurindovej vlády. Potom boli nejaké dobré zákony, ale nemali reformný charakter. A my sme zreformovali bankovníctvo, my sme zreformovali ekonomiku, ale bohužiaľ nezreformovali sme školstvo a práve to školstvo vytvára tú odolnosť. Ja tú otázku posuniem trošku ďalej, aby sme sa posunuli všetci. Načrtli sme si teda naše súčasné fungovanie, načrtli sme si tu nejakú alternatívu, hrozby, ktoré nás ohrozujú, ale Karol, ty si okrem teda toho, že si expert na energetiku, tak si pôsobil ako štátny tajomník na ministerstve hospodárstva. To hospodárstvo, teraz toho sa chcem dotknúť. A nie je to trošku aj tak, že zašpekulujem si, ale Putin sa potkne na banánovej šupke, niečo sa mu stane, teraz tam sa zmení vláda, vojna sa skončí, v piatok sa vojna skončí a
a v pondelok celý západný svet bude opäť v Rusku nasačkovaný a bude si s nimi potriasať ruky a obchodovať a kupovať energie ako kedysi? Ja si nemyslím, pretože toto nie je naozaj iba o tom Putinovi. A to Rusko, že je nespoľahlivý partner, ukázalo opakovane. Naozaj tie vojny, ktoré sa tam vedú, ktoré tu boli v minulosti, veď pán Macko to bude vedieť určite lepšie zadefinovať, prichádzali v nejakých vlnách. Samotný Krym bol napadnutý ešte anektovaný v roku 2014. V energetike napríklad samotná energetická kríza prišla práve kvôli Rusku, kedy Gazprom prestal plniť zásobníky v roku 2021, vystresoval trhy v Európe, ceny plynu začali prudko rásť. Všetci sme si mysleli, no tak asi chce Gazprom zarobiť a nakoniec, bum, napadol svojho suseda, hoci predtým tvrdil, že nie je to iba vojenské cvičenie, a ten plyn použil ako zbraň. Neopovážte sa robiť nejakú reakciu, vy Európania, vy európski odberatelia, lebo ja vám už nedám ani kvapku plynu. Bude zima, uvidíte, vy pomrznete. No ale ak by sme boli odkázaní napríklad na skvapalnený americký plyn, nerobili by Američania to isté? No, ja si nemyslím, že by Američania išli práve používať plyn ako zbraň. Plyn určite Američania to budú používať cestou zisku. Ale my máme dneska iné alternatívy. Keď sme boli na ministerstve hospodárstva, v priebehu 4 mesiacov sme dokázali zabezpečiť 70% plynu z toho ruského objemu, ktorý stále tiekol z iných zdrojov. To bol norský plyn. To bol aj skvapalnený zemný plyn zo Spojených štátov. Bolo to práve vedenie SPP, ktorý je 65% dodávateľom plynu na Slovensku, 62, ktorí nakúpili prvý ten tanker, ktorý k nám prichádzal, zabezpečili si kapacity, lebo to nie je iba o tom, že si zabezpečíte skvapalnený zemný plyn, vy musíte mať aj ten terminál, kapacitu v termináli a potom aj tú kapacitu v tom potrubí, aby sa k nám ten plyn dostal. A potom samozrejme sú tu aj možnosti vlastnej ťažby. Potom sú tu otvorené prepojenia na všetky okolité krajiny. Jednoducho za našej vlády sa otváral posledný prepoj na Poľsko. My dnes vieme slúžiť ako akýsi hub v rámci Európy, kedy cez nás môže ten plyn prúdiť, môžeme ho doberať, môžeme ho prepravovať a môžeme byť z tohto v zisku. Nie z toho, že sme odkázaní výsostne na ten ruský plyn a výsostne na to, ako sa ten Rus vyspí a či zase sa nerozhodne, že dobre, dneska priškrtím ten plyn, ten kohútik a budem to používať proti niekomu, kto je môjim odberateľom. Oni prehrali všetky spory. Uniper, RVE, ÖMV, teraz Česi zažalovali. Ja sa čudujem, prečo SPPčko ich stále nezažalovalo, hoci celý čas im nedodávali od začiatku. A čo ďalší partnery z toho východného regiónu, napríklad cez Turkstream, ktorý k nám ide, môžeš technickejšie popísať, že čo to je vlastne za rúru? Ona ide z Kazachstanu. Tá rúra je v podstate jediná funkčná, ktorú sa dá dneska do Európy dopraviť. Ten plyn Nord Stream 1, 2 nie sú. Ja mal odstavený, Bratstvo takisto odstavené, respektíve tam došlo k tomu, že bola ukončená 5-ročná zmluva na prepravu cez Ukrajinu. Ukrajinci povedali, prečo by sme my mali predĺžovať zmluvu na prepravu plynu, z ktorého predá zisky, bombarduje Rus naše domácnosti, zabíja naše deti. No a tým pádom to nepredĺžili. Bola tam možnosť, že dobre, tak ten plyn odovzdávame niekomu inému na rusko-ukrajinskej hranici. Potom to bude prepravené pod nejakou inou vlajkou cez Ukrajinu, ale na to sám Putin povedal, nie, stiahnite všetky žaloby a potom sa môžeme o nejakých alternatívach baviť. No a ostal ten Turkstream, ktorý je vlastne tým plynovodom, ktorý ide cez Rusko, Čierne more, Turecko, Bulharsko, Srbsko, Maďarsko až na Slovensko. Ale tá kapacita samozrejme nestačí pre celú Európu. Je tam od toho januára, keď to porovnáme s rovnakým obdobím minulého roka, január až apríl nejaký 40% pokles v dodávkach ruského plynu do Európy, ale stále asi 19% toho plynu, ktorý sa k nám dostáva, je práve z toho Ruska. Teraz od 1. apríla sa posilňovala vo Veľkých Zlievcach aj tá kapacita na tú prepravu. Dnes vieme asi 3,5 miliardy dodať cez tento prepoj, ale opäť ten plyn, ktorý prichádza cez ten Turkstream, je aj pre iných určený. To, že dnes sa dostane viacej k nám iba kvôli tomu, že Maďari majú troška nejaké prebytky, ale opäť budeme sa spoliehať iba na jednu rúru, jedného dodávateľa, jedného hráča, ktorý nevieme, čo mu zase napadne a jednoducho nás bude vydierať.
Pani, rovnaká otázka na vás. Myslíte si, že je nereálne, aby po skončení vojny tá obchodná bilancia s Ruskom západnej Európy sa vrátila na pôvodné hladiny? Záleží to na nás, ale veľmi krátka poznámka k tým Spojeným štátom. Ten rozdiel je v tom, že Spojené štáty nie, pretože sú lepšie alebo podobne, nepoužijú ten plyn ako zbraň. Oni ho efektívne nevedia použiť, bolo by to komplikované, lebo to nie je štátna firma ako Gazprom. Tam to proste vlastnia viaceré konkurenčné firmy. Princíp je, či pri investovaní, pri čomkoľvek, čo robíte v živote, nemôžete všetko vsadiť na jednu kartu. Jednoducho je treba mať diverzitu a tým pádom všetci tí hráči, lebo aj Spojené štáty, keby mali monopol, tak to nie, že vláda, ale tie firmy sa začnú chovať úplne rovnako. Každý, kto má monopol, tak proste sa ho snaží, má tendenciu ho zneužiť. Takže na toto treba mať protitlak. Vrátim sa k tej otázke širšie. Podstata je v tom, keďže vieme, čo Rusko urobilo a zaviedli sme sankcie a toto som vo veľkom rozpore s Ficom a s tými ostatnými, lebo ekonomický benefit, za prvé, bavíme sa o ekonomickej výmene menej ako 2%. Hej. Našej, ale z toho to je 2%, je 3/4 naša spotreba týchto energetických surovín. Reálne my takmer nič nevyvážame do toho Ruska, vyvážali sme len automobily, ale aj tam Škodovka postavila fabriku priamo, alebo ju má v Číne. To znamená, reálne tá výmena je taká, že to bolo ako s tými stíhačkami, že Výboh na tom zarábal a bavili sme sa o šušňoch, prepáčte za výraz, o nejakých 20-50 miliónoch a ohrozujeme ekonomiku, ktorá je integrovaná do Európskej únie a naše HDP je 140 miliard. Z toho len 20 miliard je už len tým, že sme v Európskej únii, že sme na tom trhu, je tých 20 miliard, tak keď sa odstrihneme, okamžite tých 20 miliard stratíme. A ten ostatok samozrejme sekundárne, prenesenie. Takže podľa mňa, a ja nebudem hovoriť, čo sa stane, alebo nie, ale čo by sme mali, keďže sa snažím byť mienkotvorca aj na tej domácej medzinárodnej scéne, tak my by sme mali predsa uvažovať racionálne. Rusko sa opakovane prejavilo ako nespoľahlivý partner, zaviedlo agresiu, vymyslelo nezmyselnú vojnu, ale nemôžeme ho naveky odsúdiť do izolácie, lebo je to veľká krajina, ktorá má zdroje a keď ho odizolujete, tak na rozdiel od toho z tej osady Havranov, ktorý môže zahynúť, tak začne šibrinkovať tými zbraňami a začne nás vydierať, alebo proste bude zúfalá. To znamená to, takže dlhodobý plán musí byť dostať Rusko naspäť. Je to úplne logické vrátiť ho do sveta. Veď nacistické Nemecko, keď bolo porazené, sa vrátilo do sveta. Dnes je stabilné. Japonsko takisto. Ale musí to byť za tú cenu, že poprvé musí sa dojsť k tomu vysporiadaniu aj náhrade škôd. Potom, keď sa k tomuto Rusko zaviaže, tak ho môžeme mu dovoliť sa aj integrovať do tej ekonomiky a do tej širšej medzinárodnej výmeny, lebo z niečoho to musia zaplatiť. Ale znovu tam musí byť tá podmienka, že dobre chlapci, ale vy najprv uhradíte tie škody a z toho zisku, ktorý my vám dovolíme, je to výhodné aj pre vás, pretože vy sa vrátite na trhy a budete môcť aj sebe zlepšiť situáciu, alebo budete musieť splatiť aj tie svoje dlhy. Ak to urobíme inak, ideme do rizika, že sa chytíme do ďalšie pasce a teraz ten rozdiel je, oni majú väčšiu mieru, odborne sa tomu povie elasticita a ja tomu poviem tej výdrže, tým, že nie sú zvyknutí až na taký luxus, oni vydržia viac ako my. To znamená, my si nemôžeme dovoliť, veď my teraz už plačeme, že... Vydržia viacej chudoby a biedy. Lebo my už teraz nechceme, proste špekulujeme na tým, že toto si musíme utiahnuť, toto je, veď je tu vojna. Ja si neviem predstaviť, že či pandémia, či vojna, či prírodná katastrofa, že to bude bez dopadu, že budeme sedieť pri telke a sedieť pri telke a tváriť sa, že všetko to bude bez nejakej ceny. Všetko, čo v živote sa robí, čo sa deje, čo robíte, má nejakú cenu. Vo vašich ľudských vzťahoch, v pokazených vzťahoch získate pár drobných, okradnete brata a brat sa aj jeho rodina na vás do smrti nepozrie. To znamená, dá sa toto urobiť, že budú firmy, a teraz to je dôležité. Lebo toto ja počúvam od týchto rôznych smenákov a dekoho, ten problém, lebo oni povedia, že pozrite sa, americké firmy dávajú a podobne. Každý súkromný podnikateľ sa snaží dosiahnuť zisk. Ale preto sme v nejakom spoločenstve, preto máme pravidlá, zákony a regulácie, lebo aj u nás by to bolo, to nemá národnosť. Keby tu mal niekto monopol, že bude predávať všetky televízory, tak by neboli také lacné, verte tomu. Jednoducho by si to spočítal, že čo viete ešte vydržať, tak by ma nastavil cenu. Takže podľa mňa áno, Rusko sa z dlhodobého hľadiska musí vrátiť na tie trhy, pretože iná možnosť není, ono proste nemôže byť izolované. A je pre nás aj výhodné, aby sa vrátil, ale nesmieme byť na ňom závislí, jak sme boli doteraz. Musí sa stať jedným z mnohých klientov.
Po druhé, musia tu byť jasné pravidlá a keď ich poruší, tak musí znovu sa vrátiť na trestnú lavicu. Bodka. Je tu otázku, len rozšírim o jednu polvetičku, že nerobíme teda, myslím ako Európska únia, teraz tými sankciami to, že vlastne Rusko viacej primkíname k Číne napríklad a vytvárame tam veľmi silný východný blok? Nie, nemyslím si, že sme to my, ktorí primkíname Rusko k Číne. Rusko sa primkína Číne vďaka agresii, ktorá vyvolala to, čo vyvolala a tie dôsledky, ktoré vyvolala. Pre Čínu je to výhodné a Čína má svoje vlastné vzťahy s Ruskom, aj svoje vlastné požiadavky od Ruska a aj ciele a aj historické ciele. Vieme veľmi stručne iba takto prejsť, že čo to je? Mandžusko? Dobre. Sibír? Dobre. Proste Číňania podľa mňa majú veľmi dlhodobý strategický prístup k veciam a oni si počkajú a z tohto hľadiska k tomu podľa mňa aj pristupujú. Chcú sa stať hegemónom väčším ako doteraz a dneska sa vlastne, ak bolo vzťah Sovietsky zväz a maoistická Čína v tom garde, že sovietský bol ten veľký hráč a tá Čína bola ten menší hráč, tak dneska je to proste v opačnom garde. A vieme z spravodajských zdrojov, z analytických zdrojov, že je množstvo ľudí v Kremli samotnom a v tej ruskej verchuške, ktorým toto už akože výrazne začína vadiť, ale nevedia s tým nič robiť. Nevedia s tým nič robiť, lebo sa dostali do tejto závislosti. A dostali sa do nej vďaka vojne na Ukrajine a dostali sa do nej aj vďaka tomu, že Európa prestala byť pre nich obchodným a ekonomickým partnerom ako doteraz. To nie je tak, že my tlačíme Rusko k Číne. Ja si myslím, že Rusi si túto nešťastnú cestu zvolili vo veľkej miere sami a ako dlho po nej chcú putovať, to neviem. K vašej otázke predchádzajúcej, či si myslím, že sa tie vzťahy s Ruskom narovnajú a či to Rusko dokážeme opäť brať ako partnera. Bude to veľmi dlhý a veľmi ťažký proces, podľa mňa. Veľa vecí sa musí zmeniť aj na strane toho Ruska na to, aby sa znova vytvoril nejaký partnerský vzťah. Paradoxne dneska to vyzerá tak z historického hľadiska, že Západ mal so Sovietmi lepší vzťah a tak povediac vybalansovanejší než má dneska s putinským Ruskom. Hej? Pretože vtedy, od tých 70. rokov až po kolaps Sovietskeho zväzu, no tak tie dodávky energií boli veľmi pravidelné. Oni si dávali na to veľký pozor. Oni sa nepokúšali to využívať ako proste mocenský nástroj a zbraň. Oni to brali čisto ekonomicky ako príspevok pre svoju ekonomiku a myslím si, že im to z tohto hľadiska fungovalo. Ale dostanem sa k jadru veci, ktoré mňa trápi a pýtate sa, že čo Európa. Ja si myslím, že Európa urobila v posledných 20-30 rokoch jednu chybu, že ona sa stala závislá na tom, ako nám je dobre. A to znamená ten model, že americký bezpečnostný dážnik, ruské lacné energie a veľký čínsky trh. A nič z toho už dneska neplatí. Sme on our own, sme sami na seba odkázaní a nemyslím si, že by sme boli či hlúpi, alebo chudobní, alebo by sme na to nemali, ale musíme fundamentálne zmeniť svoj prístup a musíme k tomu pristupovať s iným typom zodpovednosti ako doteraz. No a tá moja ďalšia otázka bude veľmi nadväzovať, pretože chcem sa de facto spýtať všetkých troch, že čo by sme mali ako Slovensko, ako naša vláda, ak by ste boli jej súčasťou, čo by sme mali robiť, pretože zase keď letíte komerčným bežným lietadlom niekde na dovolenku a vám tí stevardi na začiatku ukazujú tie bezpečnostné opatrenia, tak povedia tam jednu veľmi zásadnú vec a síce, že tú masku kyslíkovú musíte najprv nasadiť sebe a až potom svojim deťom a blízkym.
A čo by v tomto kontexte malo Slovensko robiť, pretože práve v tom ja vnímam, že veľa tých diskusí a tých nezrovnalostí je, lebo presne to bolo aj pri Ukrajine, že dajme im, čo môžeme, ale potom tá druhá strana hovorila, no fajn, ale odkryli sme si úplne nebo, nemali sme to vôbec skryté, teraz pomôžme im, ale potom naši poľnohospodári plakali, keď čo aj akože možno aj oprávnenie, keď sa sem dostala lacná pšenica a tak ďalej a tak ďalej. Tak to znamená, že tá otázka znie, čo máme robiť? Ak začnem, keďže verím, že Karol dá... Ja teraz budem stručný. Sledujte. Lebo to je tak, že momentálne vlastne sa nám stalo to, čo sa v angličtine hovorí, že perfektná búrka, skrátka mení sa svet, meníme sa my, menia sa tie predpoklady, čo hovoril tuto pán kolega Vlachovský a už neplatí to, čo platilo. A my sa musíme preskladať. A zdravý sedliacky rozum hovorí, že dôchodky sa nedajú ťahať z dlhov, ale treba si na ne zarobiť. Zdravý rozum hovorí, že nič sa nedá dlhodobo ťahať z dlhov a určite nie je spotreba. Dlhy sa môžu robiť, keď niečo investujem, že si chvíľu požičiam, ale s tým výhľadom, že keď som si požičal 100, tak budem vedieť vrátiť 120, lebo aj ten úrok treba zaplatiť a budem mať z toho ďalších 200. Lebo inak to nemá zmysel sa vôbec namáhať. Môžem sedieť a nerobiť nič. To znamená, Slovensko sa musí prebrať ako krajina a začať riešiť nie hlúpe dane, ktorými stále chceme viacej, veď už nemáme čo žmýkať. Veď aj demograficky je to tak, že tých, čo platia, bude stále menej. A tí najschopnejšie nakoniec, keď tu budú neznesiteľné podmienky, utečú. To znamená, musíme sa začať starať o ten rast. To je to, čo aj Saska hovorí, čo my, Demokratická strana ODS, hovoríme, ale čo normálny zdravý rozum hovorí. Z dlhu sa dá dostať buď vojnou, alebo drastickým tým, že v podstate zredukujete mäso doslova a zostanú vám len kosti. Doslova. Alebo z toho vyrastiete, že skrátka ten dlh bude relatívne voči tomu, čo dokážete vyprodukovať menší. Ja to vidím na sebe, keď som si zobral hypotéku, tak podiel na mojom príjme tej hypotéky bol ďaleko vyšší, ako je teraz. Už som mu teda splatil. Ale ten rozdiel bol práve v tom, že to musíte si zobrať na taký krátky čas, aby sa to prejavilo, ten efekt, že mám z toho nejaký benefit, že mi to niečo umožní. Takže myslím si reformy a medzi tým udržať ten stav, aby to prežilo, ale to isté nás čaká na tej úrovni Európy a teraz do toho prídu tie vonkajšie faktory, že bohužiaľ budeme platiť, a je to jedno, či to povie Trump, alebo sa vykašľame na Trumpa, my budeme platiť aj väčšie peniaze na tú bezpečnosť a nebudú to len tie duálne výdavky na nemocnice, kde všetky nemocnice do toho vykážeme. Ale aj tu je a tým skončím. Každá kríza je príležitosť. Aj tu je tá šanca, pretože ak my sa aj v tom obrannom sektore zameriame na tie správne investície do tej obrany, aj tie investície, aj keď je to vynútené a je to nutné zlo, vedia priniesť pracovné miesta, vedia priniesť pridanú hodnotu, no tak to robme. Karol? Ja to trošku otočím na tú energetiku, lebo ty si hovoril ten príklad s tou maskou, ktorú si musíme v prvom rade nasadiť sami, keď ideme pomáhať niekomu druhému. No my sme v tomto prípade v rámci Európy tým dieťaťom, ktoré takisto buď čaká, že mu niekto tú masku nasadí, alebo už je dostatočne veľké na to, že si tú masku dokáže nasadiť samo. A tá Európa nám naozaj dala veľa nástrojov a viedla nás za tú ručičku, aby sme si my dneska vedeli už tú masku nasadiť. A nebude nám to vyčítať, že to robíme. Keď som začal, že budem sa venovať práve tej energetike v tejto odpovedi, Európa nám sama hovorí, buďte viacej sebestační, výrobte si viacej energie doma, využívajte to, čo máte, tie obnoviteľné zdroje, ktoré vám nikto nezoberie, ktoré vám nikto nezdaní. No, možno hej, lebo aj toho sa dočkáme, že tu príde, keď tu začnú vyrastať nejaké veterné parky, tak prídu s nejakou daňou z vetra alebo daňou zo slnka.
v niektorých krajinách som to už koniec koncov videl. Čiže naozaj spoliehajme sa v tomto sami na seba. A tu nám Európa nebude hovoriť, že toto nemôžete robiť. Oni nám práve že hovoria, viacej rozvíjajte, buďte viacej sebestační, vytvárajte energetické komunity, zdieľajte si energie. Potom je to napríklad aj šetrenie tými energiami. Takisto energetická efektívnosť, najlacnejšia, najefektívnejšia a najbezpečnejšia energia je tá, ktorú si sami vyrobíme, alebo nie sami vyrobíme, ktorú nemusíme vyrobiť, ktorú si ušetríme. Čiže naozaj je to aj o tej energetickej efektivite. Lebo potom nebudeme musieť z toho Ruska odobrať ten plyn, keď ho nebudeme musieť použiť, lebo sme si zvýšili našu energetickú efektívnosť, alebo teda znížili na našu spotrebu. Takže naozaj pozerajme sa najmä na to, čo máme doma, čo vieme zlepšiť na maximum, čo vieme využiť, a čo naozaj neporuší žiadne iné nejaké naše vzťahy s okolitými krajinami alebo s Európskou úniou. Ale máme ten potenciál na Slovensku, pretože táto súčasná vláda berie od ľudí peniaze. Vládne výdavky nejakým spôsobom vláda deklaruje, že nemôžu klesnúť, pretože ten rozpočet je veľmi našponovaný. Áno, sú tu diskusie o ministerstve športu a tak ďalej, ale ak by tá vláda prestala ľuďom brať, tak aj keď urobíš tie najlepšie propodnikateľské opatrenia, tak asi sa to neprejaví, že do mesiaca alebo do pol roka, to je nejaký čas to trvá, je tam nejaký nábeh, vidíš aj rezervy na strane štátu, kde by sa tie peniaze dali ušetriť, čo by mohol byť ten kyslík pre nás tým pádom. No ale my toto opakujeme do kolečka, že naozaj v prvom rade má štát začať šetriť od seba. To sú tie personálne kapacity, ktoré sú v mnohých oblastiach jednoducho príliš prebujnené. Máme tu, ty si to spomenul, na čo máme ministerstvo športu. Teraz sa tak sprosto pýtam, na čo máme ministerstvo kultúry, keď nemáme kultúru. Ale bohužiaľ to iba vďaka ministerke... My máme len nekultúrnu ministerku, tak, kultúru máme. Ďakujem za toto doplnenie. A naozaj ministerstvo investícií. A veď toto ministerstvo by vedelo veľmi dobre fungovať pod úradom vlády. Čiže naozaj my tu máme príliš veľa výdavkov a teraz poviem takú perličku, bohužiaľ už si neviem spomenúť práve na to presné číslo, ale mali sme tu jednu tajvanskú delegáciu a ten Tajvanec sa nás pýta, že koľko my vlastne z nášho HDP dávame na chod štátu. A teraz bol tam vtedy s nami Ondro Dostal, tak to rýchlo vygooglil. Najprv oni povedali, že oni sú niekde okolo čísla 12% alebo 14% alebo takto. A dal to Ondro Dostal do Google a teraz neviem, či to bolo 47 alebo 50%. Proste šialené číslo. Čiže v prvom rade musí štát začať šetriť. Áno? Takmer 500 000 verejných zamestnancov, živých iba 1,5 milióna ekonomických činných zamestnancov. Pekné číslo. Ďakujem. Ja by som tu dodal ešte minule môj spolužiak Ríša Rybníček bol v relácii SITA a hovorí, že na Slovensku máme 22 000 poslancov, keď to zarátame všetkých obecných, miestnych a tak ďalej. To je akože naozaj trochu luxus, trochu výrazne a vieme spájať obce, vieme proste zregulovať toto celé a musíme výrazne znížiť výdavky štátu, o tom nie je žiadna debata, to je jedna z ciest. A druhá dôležitá cesta, teda s ňou súvisiaca, je, že my sa tu stále besnými slovami hádame o tom, ako rozdeliť stále zmenšujúci sa koláč. Hej? Toto proste Robert Fico nehovorí, ale taká je realita, že ten koláč, ktorý on chce deliť stále viac a viac, sa neustále zmenšuje, pretože nepribúdajú tí a nemajú priestor tí, ktorí majú potenciál ten koláč zväčšiť. A to sú podnikatelia. A to sú ľudia, ktorí proste sa nezamestnajú v štáte, ale vytvárajú pracovné miesta, vytvárajú hodnoty. My tu nemáme, bohužiaľ, vzdelanie o tom, a to zase súvisí s tou reformou školstva, že bohatstvo sa vytvára a nie je to hanba. Hej? Bohatstvo nevzniká na strome, nedá sa odtrhnúť, proste niekto ho nejakým spôsobom musí vytvoriť. A toto je to, čo nám chýba, že my ten koláč nezväčšujeme. A tam sa prikláňam k tomu, čo hovoril pán generál Macko, Palo, že my musíme urobiť reformy
znova, opäť, na to, aby sme ten štát reštartovali. My potrebujeme k tomu, aby sme boli úspešní, kvalitné medzinárodné prostredie a hlavne solidných partnerov a priateľov, preto sme v EÚ, preto sme v NATO. My potrebujeme mať kvalitné vzťahy so svojimi susedmi. My by sme mali rozmýšľať strategicky. Tá vojna na Ukrajine nejakým spôsobom dopadne. Nemyslím si, že dopadne takým spôsobom, že Rusko zhltne Ukrajinu. Myslím si, že tento scenár sa podarilo zavrátiť a budeme tu mať suseda, ktorého bude treba pomôcť, ktorému bude treba pomôcť s obnovou, ale ktorý má aj obrovský potenciál. My sme na začiatku tohto konfliktu si vytvorili veľmi dobrý goodwill na Ukrajine. Jednoducho zrazu videli, že existuje malé Slovensko, ktoré im dokáže pomôcť. Dokonca v niektorých veciach bolo to Slovensko medzi prvými, ktoré pomohlo. A teraz proste tento pán, ktorý tu sa vynoril z vody najnovšie, tak ten goodwill ničí a ide proste k najväčšiemu nepriateľovi do Moskvy, proste ešte ide ponížiť toho nášho suseda. Ja si myslím, že to nie je dobrá investícia do budúcnosti. Ja si myslím, že investícia do budúcnosti je mať dobré vzťahy s Ukrajinou do tej miery, že sa budeme podieľať na jej obnove a eventuálne sa Ukrajina stane členom Európskej únie, tak ako sme sa stali my. A že to, čo som videl v Heimburgu, vo Volstále a v okrajových častiach Rakúska, kde samotní Rakúšania 30 rokov dozadu hovorili, že sa tam muchy točia, tak to uvidíme na východe Slovenska, pretože bude tu potenciál proste pre tú Ukrajinu. Ale takisto to závisí vo veľkej miere od nás, pretože ja vidím Poliakov a vidím dokonca aj tých nešťastných Maďarov, ktorým vládne Orbán, že čo sa týka proste investícií do pohraničnej infraštruktúry a čo sa týka logistiky vzťahov s Ukrajinou, tak nás predbiehajú a mňa to trápi. Prejdeme na divácké otázky, ale len Karol? Je jednu otázku, spomenuli ste toho pána, čo sa vynára z vody. Trúfne si ísť za tie 2 dní a potriasť si s tým Putinom ruku na tom námestí? On si trúfne, neviem, či si s Putinom potriasť si ruku alebo s jeho hologramom. Nakoniec Putin povie, že má tam Xi Jinpinga a musí ho sprevádzať, lebo je to veľký host a preto sa nebude venovať tým ostatným. A ako nebudem to ďalej rozvádzať. Skrátka, niekomu zviera, ale celkom oprávnenie, lebo vedú vojnu. Ale dôležitá vec, že ste sa na to spýtali. Lebo som to nestihol, že chcel som dať video také, lebo už pred týždňom boli také ústrižky z toho, ako nacvičujú tú prehliadku v Moskve. A nie je to prehliadka, ktorá z toho, čo som videl z tých krátkych výsekov a z toho, čo ten moderátor hovoril, tak to nie je oslava toho víťazstva pred 80 rokmi, ale je to reč, tam bola my pobedím. To je, ja teda ešte ruštinu som mal a aj som robil na Ivana Belu kontrakt v ruštine na deblokácie, takže ešte rusky viem celkom dobrá. To nebolo o tom víťazstve pred 80 rokmi, to bolo o tom budúcom víťazstve. Takže keď to preniesiem teraz, už trošku poviem aj ako politik, že no ja tu vidím, že Robert Fico ide na oslavy návratu fašizmu, akorát, že v inej novej ruskej podobe a ktorá ešte kľudne bez škrupulí bude ukazovať, že oni sú tí správni antifašistickí bojovníci. No, a kým dám tú diváckú otázku, ja som sa len chcel spýtať, lebo veľa, nielen v tejto diskusii, ale celkovo na Slovensku sa rokúce sa hovorí o potrebe reforiem. Dokonca ja si pamätám, že v televíznych diskusiách to zaznelo aj z úst predstaviteľov súčasnej vlády ešte počas kampane. A nie je to trošku tak problém nás, voličov, že rozhodujeme veľmi tesne, pretože na zásadné reformy musí byť tá väčšina v parlamente veľmi výrazná, lebo vždycky niekto cukne, vždycky bude niekto vyjednávať, pretože v jeho regióne teraz nemocnica skončí alebo okresný súd. A teraz keď tie voľby vždycky dopadnú takto de facto, že veľmi tesne, nemôžeme si za to tak trochu aj sami? Viete čo? Rýchla reakcia. Trpím. Lebo si pamätám 98.
ako je to ťažké. No tak ako si to zrátajme, koľko mal vtedy ten predseda vlády Dzurinda tých politických strán v tej koalícii? Keď ich narátate všetky, tak vám vyjde 11. Blší cirkus. A ten blší cirkus urobil zásadné reformy, z ktorých sme žili ešte 15 rokov. Potom sa podarila ešte jedna z hľadiska konzistencie jednoduchšia vláda, ktorá tie reformy potiahla ďalej. A tam sme reformne skončili. Keď poviem za seba, tak nikto na svete vám nedokáže splniť to, čo vám Smer slúbi. A to je také politické lacné. Realita je tá, že ak nedokázal Smer robiť reformy, keď mal jednofarebnú vládu, no tak neurobí žiadne reformy teraz proste, lebo je v tom spektre, kde sú tak protichodné záujmy a ten populizmus sa proste utrhol z reťaze. Takže to nie je v tom, že či sa tesne rozhoduje, alebo nie. Ten problém je, že sme asi ako politici, som už chvíľu od odchodu do civilu sa montujem aj do politiky, politici nadbiehajú, úspešní sú tí, ktorí najviac kričia a nadbiehajú voličom, ale to je celosvetový trend. Okrem tých autoritárskych režimov, kde si to ako Čína a podobne, kde si efektivitu zabezpečia inak. V tomto je asi a preto je aj tá kríza demokracie vo veľkom a tak ďalej, ale ja si myslím, že aj táto doba pominie, jednoducho to sa zmení, ale tie reformy, ja keď som prišiel do Heidelbergu, bol som v Mannheime a povedal som v roku 2005 na regionálnej priemyselnej komore, kde som bol ako zástupca veliteľstva, raz za čas boli takéto stretnutia. A keď som povedal, že som zo Slovenska, tak ako všetci na mňa pozerali s uznaním. Z toho malého Slovenska. V Nemecku bežala reklama, týmto uzaveriem, aby ste pochopili že aká bola atmosféra a kam sa musíme vrátiť. V Nemecku bežala reklama na naše nové Kie a bežala to tak, že to bolo akože vyrobené aus Slovakia. Ako schválne to dali v tom anglickom, aby to na konci mohli dať to veľké Kia. A proste to bolo cvenk, lebo na tom Slovensku sa už vtedy vyrábali tie kvalitné Golfy, vyrábali sa tie kvalitné Passaty, Porsche. To znamená, my sme mali ten cvenk a prvá Československá republika za 20 rokov sa dostala na absolútnu špičku. Je pravda, že zdedila z toho Rakúsko-Uhorska to najlepšie. To znamená, my nie sme odsúdení na doživotných plebejcov alebo na generačných plebejcov. Skrátka, urobme to, čo je treba urobiť, treba na to nájsť odvahu a posunieme sa ďalej. Karol? Ja ešte spomeniem jedného politika, ktorý takisto mal v minulosti tú drtivú väčšinu a je to učiteľ toho pána, čo sa teraz vynára z vody. A ten takisto sľuboval, že urobí zo Slovenska Švajčiarsko. A čo sa stalo? Jednoducho takisto sme tu zažili nejakú akože privatizáciu, celé Slovensko rozkradnuté. Takže to, aby mal niekto drtivú väčšinu, ešte stále neznamená, že sa bude aj správne správať. Možno, že práve cesta tých kompromisov, ako bol spomenutý aj ten Dzurinda, je tou lepšou cestou. Je tu jedna svetlá výnimka, ak by mala Saska 40%. Tak, slova do bitky, nech sa páči. A ropy hlavne. Prepáčte. Ja ale by som chcel kolegu poprosiť, aby sa nehral s mikrofónom, lebo my to nahrávame a potom to bude veľa šumu. Pardon. Ja si myslím, že sme na to pripravení. Spomenul som naozaj tú situáciu, ktorá nastala v 22., kedy sme vedeli 65% toho ruského plynu navýšiť, respektíve zabezpečiť z iných zdrojov. Takisto nový riaditeľ SPP sa vyjadril, že oni vedia fungovať aj bez toho ruského plynu, len to bude trošku viacej stať. Ale nemusí to ani stať, pokiaľ tie kontrakty budú dostatočne dlhodobé, pretože čím na dlhšiu dobu uzavriete ten kontrakt, tak tým je výhodnejšia tá cena. Poliaci majú dneska lepšie ceny, ako keby odoberali práve ten plyn z Ruska. Takže vedeli by sme to, ale bohužiaľ nevieme to urobiť za tejto vlády, ktorá je naozaj orientovaná výhradne na ten ruský plyn. Stále sa spoliehajú na to, že ten ruský plyn k nám potečie, ale to, čo tvrdia, že ruský plyn je lacnejší, tak to vôbec nie je pravda. My nepoznáme tie kontrakty, oni sú takisto naviazané na tie trhové ceny, je tam možno, že nejaká zľava, ale ešte raz opakujem, dlhodobejšie kontrakty sú tým jediným riešením. V tomto prípade áno.
Ešte jednu vec doplním. My sme v zmenenej situácii. Predtým sme boli na začiatku rúly, boli sme prvými príjimateľmi, benefitovali sme z toho ešte aj v rámci Eustreamu, ktorý bohužiaľ niekto odozdal Čechom, alebo teda pánovi Kšetinskému. Dneska sme na konci tých rúr. To znamená, že k nám sa ten plyn dostane ako k tým posledným. Ale už som predtým spomínal, my sme otvorení na všetky smery a takisto z toho vieme benefitovať. Nech sa páči. Zabezpečiť ruský plyn dosť masnejšie než Slovensko napríklad alebo Maďarsko. Toto mi privádza na takú otázku, že nebolo by dobré si pozrieť tu na okolí s okolitými štátmi alebo firmami, ktorí akože nakupujú zemný plyn a vytvoriť s nimi spoločný nákup. Spoločný nákup je dnes riadený dokonca na úrovni. Prepáč, Karol, len kvôli záznamu, lebo to nahrávame, že zopakujem len otázku, aby bolo počuť na zázname, že či by nemalo zmysel, aby firmy alebo štáty v regióne nevytvorili spoločný nákup. Spoločný nákup plynu bol organizovaný, veď začal to koniec koncov ešte komisár Šefčovič, ešte keď bol zodpovedný za energetiku. Takže toto funguje. Áno, Nemci vtedy benefitovali práve z toho veľkého objemu. Mali tam vlastnú rúru, ktorá išla hore Severným morom. Nord Stream stávali ten Nord Stream 2, takže tam sa to znižovalo aj práve o tie prepravné poplatky. Ale naozaj dnes, keď hovorím o tom, že ten plyn môže byť drahší, tak je to jedine kvôli tým poplatkom. A tu by mala zohrať tú úlohu aj Európska únia, ktorá by možno že nejakým spôsobom zaregulovala práve tie poplatky. Nemci napríklad pristúpili na takú hru, že oni zvýšia výrazným spôsobom poplatky, aby to bolo myslím, že na výstupe najmä, aby si udržali čo najviac plynu doma. Potom, chvála Bohu, od toho odstúpili a dnes naozaj ten plyn cez to Nemecko sa nám oplatí odoberať. Ak môžem, tu sme presne u tej prvej otázky o tej suverenite a solidarite alebo suverenite a integrácii. Šefčovič zlyhal. Lebo jednoducho toto zlyhalo. Ja som býval v Poľsku vtedy, keď sa prvý raz na to tlačilo, lebo Poliaci boli pod ruským politickým tlakom a Poliaci mali nepomerne vyššie ceny plynu a mohli robiť, čo chceli. Ale keď sa vrátim k tomu, to je presne o tom, že buď teda budeme chcieť byť suverénni a potom, keď ste na konci rúry, máte smolu, lebo budete platiť tak, jak vám to všetci tí, čo po tej rúre sú, nadiktujú. Alebo si dohodneme pravidlá, že dobre, v tomto sa vzdáme v úvozovkách tej svojej kvázi suverenity, ideme na spoločný trh so spoločnou objednávkou, ale aj so spoločnou reguláciou distribučnej siete. Ale prepáč, vzadu bola. Nech sa páči. Ja som sa chcel opýtať, ako rozprávali ste o tom, že sme v hybridnej vojne, Rusko je v hybridnej vojne s nami. A to sa prejavuje predovšetkým pri voľbách. Ovplyvňovanie volieb, tak posledne Rumunsko, ako prezidentské voľby vidíme, ako dopadli, ale vôbec nielen Rumunsko, Nemecko, AfD podpora tých krajných pravicových strán na Ruskom, ako reaguje na tieto veci Európska únia a vôbec či nejakým spôsobom koordinovane vie reagovať. A je iné samozrejme v tých krajinách, kde si to uvedomujú viacej ako samozrejme na Slovensku, kde tá naša vláda asi sa veľmi tomu brániť nechce. Ako vlastne čo sa s tým dá robiť a čo sa deje, akú máme garanciu, že budeme mať voľby o 2 roky, že bude môcť vzniknúť nejaká proreformná vláda, ktorá by mohla potom čosi aj skutočne o tom, o čom rozprávame, meniť. Ja len na záznam zopakujem v rýchlosti otázku, že či Európska únia vyvíja nejaké aktivity proti hybridnej vojne, aby de facto najbližšie voľby sme mali garantované, že budú naozaj že slobodné. A ja si dovolím trošku rozšíriť tú otázku, že nielen že Európska únia, ale aj NATO. Jasné. Vynikajúca otázka a triafa klinček po hlavičke, pretože Rusko vedie proti nám, proti Európe hybridnú vojnu. Hovoril som, Slovensko považujem z tohto hľadiska za slabý článok kvôli tomu, že sme sa začali brániť pomerne neskoro. Ja som v roku 2017 na ministerstve zahraničných vecí zakladal oddelenie strategickej komunikácie, ktoré okrem toho, že projektovalo naše zahranično-politické ciele, sa venovalo aj
tak povediac, bojom s dezinformáciami a s hybridnými hrozbami. A to my sme boli prvý rezort a mali sme v tom čase problém proste zohnať na to partnerov v iných rezortoch. A v tom čase aj ministerstvo obrany pod vedením generála Gajdoša, ktorý bol proste nominant SNS, tak akože sa tomuto vôbec nechcelo venovať. Ako ja som nejakým spôsobom vedel komunikovať s tedajším štátnym tajomníkom Robom Ondrejčakom, ale akože to bolo tak všetko, čo tam vtedy fungovalo. Začali sme sa brániť neskoro na Slovensku, ale aj v Európskej únii. Dneska Európska únia na to vyčleňuje aj prostriedky, aj má na to zriadené centrá boja proti hybridným hrozbám, aj vytvorila na to štruktúry, len máme 10-ročný sklos, hej? Zhruba, podľa môjho odhadu. Strašne dlho nám trvalo, kým sme si uvedomili, aké vážne to je. A medzičasom oni nainvestovali v Európe a k určitému narušeniu došlo samozrejme po tej invázii plnoškálovej na Ukrajinu, keď mnohé západné štáty a vlastne aj Slovensko vyhostilo ruských diplomatov, teda ľudí s diplomatickým krytím, ktorí tu robili špionáž a iné veci. My sme ich vyhostili dokopy 37, ja som vyhostoval toho posledného, a ak si teda dobre pamätám, odvtedy už ďalší nešiel. Ale toto je reálny problém a ja sa na najbližšie voľby na Slovensku dívam s istými obavami. Viete, hodnotí sa, že či sú slobodné a férové. Ja si myslím, že slobodné ešte budú, ale či budú férové, tak tam mám vážne pochybnosti. Ja tú svoju dvojhodinovú prednášku začínam citátom práve o toho Sun Tzu. Skúsim to dať do 2 minút, skoncentrovať to. No, Poprvé, poďte. Poprvé, Európska únia má hybridné centrum v Helsinkách, ktoré podrobne skúma mechanizmy, definície, právny rámec pre boj s týmito hybridnými hrozbami. Európska únia má zriadenú špeciálnu jednotku alebo odbor pre boj s hybridnými hrozbami. Máme spravodajskú výmenu. Na úrovni NATO máme v centrále NATO v Šépe, v hlavnom veliteľstve, máme a v Bruseli máme jeden odbor, alebo jednu takú sekciu, ktorá sa venuje nielen týmto hybridným, ale celkovo asymetrickým hrozbám a je tam špecifický odbor, ktorý robí aj to každodenné monitorovanie. Zásadný problém u hybridných hrozieb je včas rozpoznať, že čo je bežný šum, čo je šírenie hlúpych konšpirácií a čo je hostile intent, nepriateľský úmysel. To znamená vedomá aktivita, ktorá vás má oslabiť, ktorá sa snaží vyťažiť na tom rozhraní medzi napríklad verejným, súkromným. Skrátka, v každom systéme máte nejaké štrbiny, nejaké úzke miesta a tieto hybridné hrozby útočia na ne. Keď je krajina, kde je veľa etnických skupín, tak sa snažíte rozoštvať tie etniká. Keď tam máte náboženskú diverzitu, snažíte sa využiť. Skrátka, využívate to, čo už v tej spoločnosti je a zosilňujete ako keby tie rozdiely a potláčate to, čo tú krajinu drží pokope. Ale základný princíp je, že v hybridných hrozbách, či Európska únia, aj keď tá je trošku koncentrovanejšia, ale v NATO, primárnym aktérom je národný štát. A európske inštitúcie alebo inštitúcie NATO sú len na podporu. To znamená, nie je to ako za Varšavskej zmluvy, že sa uzniesla Varšavská zmluva, že tu beží kontrarevolúcia, tak sem poslali tanky, aby to vyriešili. To presne naopak. A tu je ten problém, že krajiny si budujú, to je tá resilience, tie inštitúcie odolnosti, budujú si aktívne prvky a pancier. Ten pancier je to rozpoznanie a tie aktívne prvky je aj strategická komunikácia, ale sú to aj spravodajské zložky, kybernetické centra, alebo tie široké. A Slovensko začalo s touto novou vládou ich odpárávať, likvidovať, keď to povieme inými slovami, a tie, ktoré zostali, tak tam dosadilo ľudí,
To je ako tá Šimkovičová v kultúre. Skrátka, dosadilo tam ľudí, ktorí boli predtým práve zdrojom alebo proxy hráčom, tým sprostredkovaným nositeľom hybridnej hrozby. Tí sa teraz stali vlastne manažérmi tohto štítu, to znamená, náš štít nefunguje a nikto nám nepomôže, lebo tá hrozba musí byť odkrytá u nás. Premiér si musí uvedomiť, že to, že ide do Moskvy, je už manipulácia, kde on je v podvedomí manipulovaný. Ja som sa chcel spýtať presne na ten nástroj, keď môžem, lebo veľmi dobre ste to povedali a otázka je, že či ten štít aj dobre fungoval, lebo ja som počul v jednej diskusii, že napríklad, neviem, že koľký, ale že viacerí zamestnanci z toho nejakého útvaru, ktorý pracoval pod políciou a mali na starosti tie hoaxy a dezinformácie, že sú v súčasnosti asistami poslancov Európskeho parlamentu za PS. Že tá druhá strana kritizuje to, že ono to nefungovalo pretože už vtedy to bol politický nástroj, že to nebol nástroj na dezinformáciu. Ale hybridné hrozby je politické. Keď sa bavíme o hybridnej vojne, to je agresia. Vedomá, cieľavedomá, niekto cieľavedomé sa vám snaží podraziť nohy. To znamená, to nemôže byť apolitické, ale nesmie to byť stranicky politické. To je dôležité. To, že tí ľudia skončili niekde v PSK, nie je preto, že by to bolo spolitizované už predtým, veď PSK nebolo vo vláde. To je preto, že táto garnitúra ich vyhodila odtiaľ, pretože už otvorene kolaboruje s tým, kto vedie tú vojnu proti nám. A tí ľudia na konci skončili u tých, ktorí stále veria tomu, že sme subjektom alebo terčom týchto vojny, tak keby som ja bol v tom Europarlamente, tiež ich príjmem a nie som vôbec teda progresívny ani lavicový. Tiež si myslím, že treba tam pozerať na ten časový sled a veľmi. Ja myslím, že ste narážali na pána Puchovského, ktorý je momentálne asistentom poslanca Spíšiaka za PS. No, Dávid Puchovský odviedol neskutočne veľkú robotu, hej? Tá facebooková stránka polície, ktorú viedol, mala obrovskú sledovanosť. Vyťahol to do veľkých čísel, malo to reálny vplyv, hej? A bolo to reálnym štítom. Naozaj to pomáhalo brániť Slovensko proti hoaxom a nezmyslom. A podvodom, lebo tam boli aj bežné podvody. A práve preto to bolo zaujímavé, lebo to bolo kombinácia a proste jednoduchý človek aj z toho dokázal pochopiť, že to je seriózne a tak ďalej. Je to otázka politickej vôle v prvom rade a ten najväčší problém, ktorý dneska Slovensko z môjho pohľadu má, je strata dôvery a to, že naši partneri nás už nevnímajú ako súčasť riešenia, ale ako časť problému. A tam sme sa dostali za rok a pol. Hej? Dostali a teda ako tá návšteva na Červenom námestí o pár dní, tak tá tomu dá takú korunu pomyselnú. Ja som bol nedávno na veľkom podnikateľskom kongrese, volalo sa to European Economic Congress v poľských Katoviciach. Za 3 dní sa tam premlelo asi 17,000 ľudí, väčšinou podnikateľská elita Poľska. To boli ťažké rozhovory. Čo to robíte? Čo sa s vami stalo? Prečo ide do Moskvy? Ako vás máme vnímať, hej? To sú regulérne a povedal by som úplne pochopiteľné otázky našich partnerov, ktorým na nás ešte záleží, ale už sa to točí. Karol? Ja iba krátko k tomu, boli tu spomenutí ľudia, ktorí bojovali proti hoaxom, ale my tu máme aj druhý breh, máme tu dokonca jedného trola, ktorý dotiaľ až na ministra. Ja už si nepamätám teda pán Šutejštok, aké mal všetky niky, keď teda bojoval za stranu Smer, hej, boli to zaujímavé. Ale ja som sa aj tak nejak zaujímal o to, že ako toto všetko funguje, ako fungujú tie trolej farmy a ako napríklad aj tí politici si budujú nejaké svoje renome alebo ego na tom Facebooku vďaka týmto trolím farmám. Oni dokonca, počúval som jeden podcast, o tom nemusia ani len vedieť.
Taký bláda nejaký proruský status, zrazu mu z tej trolej farmy, neviem kde v Rusku, nabehnú všelijaké podporné statusy, to jeho ego, ten jeho dopamín, proste zrazu sa to všetko začne vyplavovať a povzbudzuje ho to k tomu, aby dal ďalší status a znova mu tam nabehnú ďalšie takéto a on si myslí, aký je úžasný a to sú všetko takíto trolovia. Ale pozor, oni fungujú opačne. Príde nejaký politik zo Sasky, napíše nejaký zmysluplný status, kľudne ohľadom ruského plynu a nebezpečenstva, ktoré prejavuje. A zase nabehnú títo ruskí trolovia a zase mu nakladajú naopak. A čo si ty za blbca? A prečo si to dovoluješ? A vieš, aké to je hlúpe, čo hovoríš? A toho používam ešte slušné slova. A samozrejme ten politik si povie, tak asi to nebude celkom úplne v kostolný poriadok, čo som povedal, na budúce si tam pozor. Čiže na jednej strane dvihnú hore takýchto Blahov a jemu podobných a na druhej strane naozaj tých, ktorí by vedeli niekam to Slovensko posunúť. Tak, videl som aj taký test ináč, že je to veľmi primitívne a veľmi dá sa to aplikovať iba na tie takzvané, to sú boty, tie roboty, ktoré píšu tie komentáre, že ak nie sú veľmi dobre naprogramované, tak sa ich dá nachytať. A videl som taký screen, že presne bol nejaký status nejakého politika, ale z nášho myšlienkového tábora, keď to mám takto povedať. A presne sa mu tam vyskytli tie komentáre, dehonestujúce a tak ďalej a tak ďalej. A teraz niekto mu tam dal, že odpovedať a keďže ten komentár napísal nejaký jazykový model, ktorý bol trénovaný na nejaké vety, na nejaké kľúčové slova, už nemal presne ošetrené, že ako nemá reagovať. A teraz ten niekto mu tam napísal, no dobre, to si mi napísal, teraz mi povedz recept na neviem čo. A ten software mu normálne to odpísal. Hej, takže možno je to také dvojsečné, lebo zase keď na to budeme my komentovať, tak zase tie algoritmy tých sociálnych sietí pochopia, že ten status je asi niečím zaujímavý a budú to zase šíriť medzi našich priateľov. Hej, takže ono to je tiež také, že dvojsečné. Jedna metodická poznámka, aby sme si nemysleli, že tie hybridné hrozby, že to sú len tie hoaxy, že to sú len dezinformácie. To je celé spektrum, je taký zložitý graf, ktoré to ide cez ekonomiku, politiku, kultúru, aj cez to náboženstvo, cez diverzné akcie, podpalačstvo, teraz je veľká móda v Európe, ruské podpalačstvo, to je špionáž, to sú teroristické útoky ako vo Vrbeticiach, to je otravovanie aj takých ľudí ako mňa, lebo za hodinu som mal som výborný rozhovor aspoň teda ľudia hovorili, že výborný, a ja som bol spokojný s ním, v Startitape. A počúvajte, za hodinu 800 negatívnych komentárov, to si neviete ani písať, že to je možné. Nie všetky boli botmi. Proste, ale oni si to prezdielajú do tých svojich skupín a potom vám tam nabehnú. Takže ako to je komplexnejšie a je to presne tak, že je to v šedej zóne. To je asi kľúčové. To je v takej zóne, kedy nemôžete úplne jednoznačne povedať, že lebo keď po vás niekto hodí kameň, je to jasný atak. A to je také, že vy neviete, že či po vás ten kameň hodil úplne alebo nie. Proste tvári sa to ako niečo iné, to znamená, to sú tie mimikry, skrýva sa to. Alebo taký tvrdý chlieb. A toto je presne. Ale taký tvrdý, že rozbije hlavu lepšie ako ten kameň. Takže toto je na tom ťažké, na tých hybridných hrozbách, že za prvé rozpoznať ich, že tady za tým je koordinovaný zámer a aktivita, a byť hyperreaktívny, nereagovať na každý šum, na každé smetie. A to je, lebo keď budete reagovať úplne na všetko, tak vlastne dosiahne ten útočník znovu, že vy budete tak precitliví, to sú tí podráždení ľudia, že už potom aj domáca hádka, že keď už je nejaká štádium toho konfliktu, je lepšie spraviť po anglicky disengagement, proste nechať to tak, lebo jednoducho potom už reagujete prehnane na všetko a prehnané reakcie vlastne to sú tie kybernetické útoky, tie DDoS, jednoducho vás zahltia. Pozerám na hodinky, trošku som presvihol čas, tak dajme si, že poslednú otázku, ak je v publiku. Nech sa páči. No tak dajme dve. My máme čas, takže... Ak budete struční, páni, keď vás môžem pekne poprosiť. Nech sa páči, poďme spredu. Tej istej téme by som si dal otázku pánovi Lachovskému. Keď v roku 2023 pred voľbami sa objavili 40 000 migranti na našich južných hraniciach, ja si myslím svoje, ale otázka znie tak, že či ste vedeli identifikovať stroj, čo ste vedeli proti tomu podniknúť
A vlastne aké nástroje môže mať štát, keď vôbec má snahu s tým na čo robiť? Ja len pre záznam zopakujem otázku. V rámci predvolebnej kampane sa objavila informácia o 40 000 migrantov na našej hranici, že či bolo možné identifikovať zdroj tejto informácie a nejaké jej putovanie. Zdroj informácie. Oni sa tam objavili tí migranti. Je tak? Nie zdroj informácie, ale zdroj tých migrantov. A prečo sa objavili presne v tom čase a presne práve na tej hranici. A mám o tom svoje presvedčenie. Myslím si, že to nebola náhoda. Myslím si, že vtedajší policajný prezident to hodne podcenil. A ja som bol aj súčasťou Bezpečnostnej rady a myslím si, že sme sa k tomu mali stavať aktívnejšie, aj politicky, hoci úradnícka vláda, ale jednoznačne si myslím, že to, že sa to udialo práve v tom čase a práve na slovenskej južnej hranici nebola náhoda a jednoducho sa spriepustnili toky, tak by som to povedal, ktoré predtým neboli až také priepustné. Ale máme to aj nejaké oficiálnejšie informácie, alebo aby som vedel rozlišiť, či sa pohybujeme v rovine názorov, alebo či čerpáme z nejakých zdrojov? Pozrite sa. Aby ste nešírili hoaxy. Nie. Môj kolega Žol Čimon vedel minimálne pár prípadov, kde vedel vytrasovať autobusy, kde ich naložili, kam ich doviezli a vedel, kto tie autobusy financoval. Asi toľko. Neznamená to o všetkých, ale tie príklady sme mali zdokumentovateľné. Áno, aj. Áno, aj. Nech sa páči, vy ste mali? Toto je veľmi dobrá otázka a ja mám tu tiež, len už som si myslel, že sa k nej nedostanem. Otázka na záznam je, že aký je váš odhadovaný vývoj na vojne na Ukrajine, ale ja dám tam čiarku, alebo bodko čiarku, ešte by som to doplnil o jednu podotázku. Trump v rámci tých rokovaní o miery dával na piedestál suroviny. Povedal si nejakú svoju cenu, že tá vojenská pomoc, ale toľko a toľko surovín vás to bude stáť, alebo aj území. Ja som sa tak vtedy zamyslel, že nepovedal Trump nahlas len to, o čo celej tej bývalej americkej vláde išlo, že to bol nielen boj nejaký, teda nebola to len pomoc tej Ukrajine, ale vyslovene to bolo, že tvrdý kšeft zo strany Spojených štátov, že zbrane za suroviny? Nesúhlasím s touto tézou, je tam diametrálny rozdiel oproti tomu. Z úrovne prezidenta Bidena a celej tej administratívy by som skôr hovoril o prehnanej opatrnosti. On bol extrémne opatrný, veľmi sa bál tých ruskej reflexívnej kontroly, keď sme tu spomínali už tú hybridnú vojnu. Ja si veľmi pamätám, keď sa podriekol na tej tlačovej konferencii ešte pred inváziou, no, že if small incursion happens, že keď príde len také menší prienik, že nebudeme na to reagovať, čo samozrejme to ma zdvihlo zo stoličky, nebol som jediný, asi to boli milióny ľudí, lebo de facto povedal, že viete čo, keď ste to Rusi, keď to udržíte pod nejakou kontrolou, tak to spravte, ale už s tým dajte pokoj. Takže to je len na margo toho. Budem robiť reklamu túto kolegovi a jeho podcastu Okno do sveta, lebo ten posledný diel sme robili práve s Alexandrom Dulebom a s pánom Vlachovským, kde sme do hĺbky toto rozoberali, aj sme rozoberali ten vzťah tej Putinovej administratívy a podobne, takže to zostručne. Hodina 13. Hodina 13, takže ja to teraz musím spraviť minúta 13 a tá odpoveď bude asi taká, že áno, Trump je transakčný a zneužíva to postavenie a situáciu Ukrajiny, ale primárne všetko to tam je ešte o vnútornej, to je aj posledný bezpečnostný radar, je to všetko stále ešte o vnútornej
americkej politike, kde on vlastne sa snaží prehodiť tú loptičku, umyť si ruky, lebo ten humbuk, že jak to všetko vybaví, neprišiel, tak sa snaží z toho nejako vycúvať a niečo málo získať. Ale dlhodobý trend pre nás, aby som sa dostal k tej Ukrajine, dlhodobý trend pre nás je jasný, ten sa nezmení, USA sa budú fokusovať na Indo-Pacifický región, budú sa snažiť čoraz menej sa angažovať v Európe, môžu zostať našim dlhodobým strategickým partnerom, ale to, čo hovorí Pete Hegseth, ktorý napriek 12 četom na signále stále žije, tak tento povedal jasne, konvenčné síly stiahneme a nepočítajte ani v prípade konfliktu, že v prvej vlne budeme my dávať tie konvenčné sily. V poriadku. Vieme sa zariadiť, možno, že to je aj dobre. A teraz v tej Ukrajine, to znamená, najbližší vývoj bude taký, že tá dohoda o nerastoch je lepšia v tom, že pozerá dopredu, ale neprinesie ani okamžitý mier, lebo de facto to je investícia, ktorú len založíte, začnete preskúmavať, kde tie nerasty naozaj sú, lebo mnohé tie informácie sú veľmi staré, a budete musieť vymyslieť ekonomicky únosnú schému, z ktorej to dokážete vôbec vyťažiť, z toho mať nejaké... To znamená, tie prvé benefity sa začnú objavovať za 3 roky skôr. To znamená, nemá to absolútne priamy dopad, ale má to jeden dôležitý aspekt, lebo tá dohoda hovorí aj o tom, že do toho sa môžu, minimálne otvorené dvere, že do toho sa môžu započítavať aj prípadné dodávky amerických zbraňových systémov, tie nové, ktoré budú brané ako hmotný vklad do toho spoločného fondu. Spojené štáty teraz uzavreli prvú dohodu, ktorú dali na podporu tých stíhačiek a ďalších vecí. Dá sa predpokladať, že do budúcna tie americké firmy zatlačia na tú administratívu. Takže to je, čo sa týka tejto dohody. Z hľadiska odhadu vývoja ja vždy hovorím, že ja nepredpovedám ten konflikt. Ja môžem ale povedať, že aké sú momentálne faktory a trendy. Platí to, čo som povedal na začiatku roku. Ja som skeptik v tom, že by sa veľmi rýchlo, ak sa dám na modlenie, budem chodiť okrem nedele aj v stredu, keď ten mier tam bude. Fakt to hovorím nahlas. Želám si to, každý by si to želal, ale reálne to vidím tak, že primárny hráč je Putin a Putin nemá zatiaľ záujem na miery. On verí, že tým hybridným pôsobením, našim komfortom, že vyčerpá nás Západ, že zlomí Ukrajincov, lebo samozrejme tá morálka klesá po 3 rokoch a že nakoniec on to nejako ústojí. A k tomu je aj to B, on totiž keď to neústojí, tak to ani neprežije. Takže on už teraz je v takej pasci, že tak, jak som povedal v januári 2022, že Rusi asi napadnú tú Ukrajinu, lebo už diplomaticky sa manévroval, u Braňa Závodského som to vtedy povedal, že sa manévroval Putin do takej situácie, že aby nestratil kožu z tváre, tak musí niečo urobiť. Teraz sa manévroval do takej vojny, z ktorej sa nedá tak ľahko odísť, ale môže prísť nejaká čierna labuť, alebo biela vrana, ktorá zatlačí a aj tá americká administratíva zo svojich zištných dôvodov, vôbec nie z nezištných, predsa len zatlačí a ja, keď vidím senátora Grahama, ja mu držím palce. Ale bude to, a to Karol bude vedieť lepšie, bude to kruté pre nás, pokiaľ sa to zraže. To je to, že by Američania zatlačili ekonomicky na Rusov, keďže majú s nimi malý obchod, tak vedia dodať viacej zbraní Ukrajine, ktorá ale ich už bude musieť zaplatiť a vedia Rusom priškrtiť predaj ropy, naviac cena svetová klesá a vedia to urobiť tak, že postrašia všetky ostatné krajiny 500% clom, takže Slovensko by dostalo na všetky svoje exporty do USA 500% clo, ak by sa toto stalo. To by nás veľmi zabolelo. Ja len malá poznámka k tomu, že k tej teórii, že vlastne Američanom išlo od začiatku o nerastné bohatstvo a toto je len takým náplnením. Fakt sa treba pozerať na tie veci vo vývoji, tak ako išli za sebou. Tá časová rada je strašne dôležitá a je dôležité si pamätať, kto čo kedy urobil a kto čo kedy povedal. A keď Rusi zaútočili, tam bol moment, keď sa mohol prezident Zelenský rozhodnúť, že využije tú ponuku na odchod z krajiny. To Američania to ponúkali vtedy.
Pamätám si to dobre. Namiesto toho tento človek sa postavil a povedal I don't need a right, I need an ammunition. Vtedy ten človek v mojich očiach nekonečným spôsobom vyrástol, lebo na toto musíte mať proste odvahu charaktera a tak ďalej a tak ďalej. A Balls, presne. Niečo, čo niektorí iní nemajú. A chodia potom do Kremla. Čiže toto je dôležité si pritom pamätať vždycky. Ja som zhodou okolností, predtým, než som sa stal ministrom zahraničných vecí, bol v Spojených štátoch spolu s poradkyňou, vtedy ako poradca premiéra Hegera, s poradkyňou prezidentky Janou Kobzovou a mali sme rokovania v NSC a potom Fico začal hovoriť o tom, že potom Robert Fico povedal, že som si bol po inštrukcie, hej, alebo po noty, hej. No keby on počul, o čom sme sa my rozprávali v tom NSI, ono to bolo presne naopak. My sme presviečali Američanov, nech sú proste odvážnejší a jednoznačnejší v pomoci Ukrajine. To nebolo naopak. To nebolo, že oni nám hovorili, čo treba robiť. My ako susedia Ukrajiny sme hovorili Američanom pre Boha, buďte razantnejší a o tomto sme hovorili. Ja by som ešte možno nadviazal na túto otázku, lebo bola veľmi dobre položená. A kam sa vyvinie ten konflikt na Ukrajine? Nedávno som čítal článok, že bohužiaľ možno to naozaj skončí nejakou jadrovou hlavicou, že aj toto sa môže stať, pokiaľ dôjde z pohľadu Putina k nejakej provokácii, ak by sa do konfliktu zapojila akýmkoľvek spôsobom krajina, ktorá má takýto arzenál. Toto sa vyhráža od začiatku, ale teda viem, že teraz mal nejaké video, v ktorom túto hrozbu zopakoval. A druhá vec je, že vy ste tu spomenuli, tá agresia zo strany Ruska je dlhodobá. A najnovšie veľmi zvýšili výdavky práve na tú obranu, teda na zbrojenie v tomto prípade. A čo som počul, tak tie výdavky alebo tie produkty toho zbrojenia už nejdú na Ukrajinu. Už idú vyslovene na sklady, Boh vie na čo do budúcnosti. Zo 40 tankov ročne na 300 tankov. Vojenská výroba, no? Nie je to úplne tak, ja som to čítal, to bol Wall Street Journal, to dával, lebo sledujem si, odoberám si tieto spoza oceánu a oni občas aj New York Times príde aj s takým bombastickejším, ale podstata je tá, že až taká veľká výroba tých T-90 tankov nie je. Ja som v tomto skeptik. Oni dokážu niečo vyrobiť, ale ja totiž nemôžem o tom hovoriť, ale ja mám aj tie informácie, ktoré boli ešte, keď som bol v reálnej službe. Aj vtedy Rusi to hrali ako armáty a podobne. A my sme videli reálne čísla, videli sme reálny cash flow tých firm a tie firmy boli vtedy pred totálnym krachom. Boli odkázané na akýkoľvek predaj do zahraničia, aby udržali výplaty a kvalifikovaný personál. To sa zmenilo. Je vojna, Putin vládne dekretmi, zmobilizoval ekonomiku, tlačí do toho, ale niektoré súčiastky ani cez Čínu sa nedajú obísť, proste stále mu to chýba. Ale je pravda tá, že je rozbehnutý na plné obrátky a teraz to budem sám seba kontradikovať. To je to, čo Rob Baer, predchádzajúci šéf vojenského výboru aliancie, čo aj tie kruhy, s ktorými ja som nejako v kontakte, aj keď nemáme už prístup ku klasifikovaným informáciám, ale máme skúsenosť a vieme odhadnúť tie trendy. Rusko je v takom tempe, kde teraz to dokáže spotrebovávať na Ukrajine. Pokiaľ sa zmrazí ten konflikt, ono ani nie je také jednoduché pre Rusko sa vrátiť do normálu a jednoduchšie je im udržiavať tento pocit ohrozenia a túto výrobu a tým pádom začne extrémne rýchlo kumulovať. Ono to ešte teraz, už čiastočne, to bolo to, čo ste vy naznačili, že áno, že niečo si odkladá, veď letectvo nepoužili tiež celé. Ale ja sa pozriem na hranicu a je mi to jasné, že prečo? Veď oni si stále musia strážiť tých ďalšie 1000 kilometrov hraníc a preto nasadili maximálne 22% svojho letectva. Zvyšok držia a to sú tie oblety, ktoré sú okolo Aliašky a všade inde. A oni nemajú len spriateľené krajiny na svojej južnej periférii a teraz vidíme aj India, Pakistan, to sa môže zvrhnúť takým smerom, že to môže destabilizovať celé mäkké podbrúško Ruskej federácie. Takže tu je väčší komplex, ale pravda je tá, že Putin nemá ústupovú cestu, nikdy si ju nebudoval a pokiaľ na ňo bude platiť len sila. A tá sila nemusí byť, to ja stále hovorím, to nie je o vojenskej sile. Máme diplomatickú, politickú, ekonomickú silu
A tieto nástroje treba vyťahnuť z toho tulca a proste nabiť ich do toho systému a zatlačiť. Lenže teraz aj tá americká snaha bola taká, že Trump je v zajatí svojich vyhlásení, potom má okolo seba ľudí, ktorí majú nejakú stratégiu a tá stratégia, my sme sa o tom bavili dlhšie v tom. Tá je stále taká falošná, že si myslia, že pritiahnú to Rusko proti Číne na svoju stranu. Je to nerealistické, je to miskalkulácia biznismenov, ktorí bohužiaľ nevidia už do toho deep stateu, do tých súvislostí, že aj strategická kultúra, aj tie dlhodobé vzťahy sa budujú dlho a to je na margo možno, čo tu zaznelo aj v tých našich štruktúrách a dôveryhodnosti. Ako nič ťažšie nie je, ako získať dôveru. To znamená, aj Rusko, keby teraz tá vojna hneď skončila, možno sa začne obchodovať, ale ono tú dôveru, ako nikto nepôjde so všetkými kartami do toho obchodu, lebo tú dôveru už nemáte. Ani tá Meloni, ktorá by možno svojím profilom bola bližšie k tomu režimu, že keby sa to urovnalo, ani ona nepôjde do nejakého disproporcionálneho vzťahu, kde bude riskovať viacej, než si môže dovoliť. No a my dúfame, že vašu dôveru sme si získali opäť. My tu ešte ostaneme, len pokúsim sa to už ukončiť, aby tí, ktorí už chcú odísť, aby mohli. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Toto bolo ďalšie vydanie pravicovej kaviarne strany Sloboda a Solidarita. Kým sa poďakujem hosťom, chcem sa poďakovať organizátorke Renate Zolnajovej. Renátka, postav sa. Dúfal som, že sa budeš červenať viacej. My sa uvidíme pravdepodobne najbližší mesiac. Hostí vám ešte neprezradím, ešte na nich pracujeme. Dúfam, že ste si z dnešnej debaty čo to odniesli. My ešte, teda naši hostia, dúfam, že tu ešte chvíľku ostanú aj na individuálne rozhovory a na otázky, ktoré tu ešte nezazneli. No a na záver ja sa teda už poďakujem Pavel Macko, Miroslav Vlachovský, Karol Gálek, moje meno je Peter Kolár, toto je Pravicový dom a ja vám veľmi pekne ďakujem a prajem príjemný večer.